Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ránko vám všetkým. Máme 26. októbra roku 2020. Áno, začína sa ďalšie dopoludne na Infovojne. Zo štúdia Juva zdraví Adrián. O malú chvíľu sa prípojí aj štúdio 54, ale najprv si dáme agentúrky, aby sme boli v obraze. Čo nás čaká dnes? Zasadne ústredný krízový štáb. Žiaci druhého stupňa základných škôl ostávajú doma. Bieloruská opozícia vyzvala na generálny štrajk. Lukašenkovi vypršal ultimátum na rezignáciu. No a v Poľsku sa očakávajú ďalšie protesty proti zákazu potratov. No, a čo sa dialo počas víkendu na Orave a v okrese Bardejov? Včera do 17. hodiny otestovali 15 386 osôb, pričom pozitívne testovaných bolo 866 z nich. Za 3 dni sa prišlo otestovať 136 904 ľudí, z ktorých bolo 3,87% pozitívne testovaných, konkrétne 5298 osôb, informovalo ministerstvo obrany. Nuž, ale moji milí zlatí, ja vám podpoviem takto. Že máte negatívny test, ešte neznamená, že nie ste koronaprašiví, povedal Igor Hrozný Matovič. Ďakujem veľmi pekne a na záver ešte raz tú jednu vetu. Tí, čo dnes ste dostali do ruky a dostanete ešte do večera v týchto štyroch okresoch papier, že nie ste infekční alebo že ste negatívni, pozor, zajtra bez najmenších problémov môžete byť. A nikto z vás dnes nevie, ktorý to bude. Čiže prosím vás, naďalej rúško, naďalej odstup, naďalej ruky, naďalej sa správať k ostatným ľuďom ako pozitívne, alebo prípadne pozitívnym. No, čiže na čo je to po tomto testovanie? To, že máš negatívny test, ešte neznamená, že za chvíľku nebudeš pozitívny. Antigénové testy zachytia len najinfekčnejších pacientov, teda zhruba 30% pozitívnych na COVID-19. Preto každý, kto dnes získal aj negatívny výsledok testu, musí dodržiavať všetky opatrenia. Musíme vydržať v takomto nastavení, vyhlásil aj minister zdravotníctva Krajčí. Ako keby ich jedna mater mala. Aj infektológ Pavol Jarčuška hovorí, že plošné testovanie má stále rizika, ale aj veľké prínosy. Určite by to malo krivku sploštiť, aj keď nie skôr ako za 2-3 týždne. A nebude to len efekt testovania, ale aj opatrení, ktoré platia od 15. oktobra. Vravíno dodáva, že vírus tu s nami bude ešte dlho. Dokedy? Pokedy vám to bude vyhovovať, neviem. Minister Krajčí žiada zdravotných pracovníkov, ktorí pracujú v zahraničí, aby prišli pomôcť na Slovensko. Nachádzame sa v časoch a situácii, ktorej slovenské zdravotníctvo ešte nečalilo, uviedol minister. No len tak mimochodom, neviem, pýtam sa, hej, prišli už peniaze zdravotníkom za prvú vlnu? Pokiaľ moje informácie sú správne, tak ešte stále nie. Ale nič sa nebojte, máme tu hrdinskú políciu. Polícia bude robiť náhodné kontroly zákazu vychádzania. Občanov žiada, aby sa nesnažili obchádzať nariadenia a vymýšľať si spôsoby, ako sa obmedzeniam vyhnúť. V súvislosti so zákazom vychádzania nebudú policajné kontroly na hraniciach okresov. Polícia teda bude pokutovať. Aby ste nestrašili aj takýmito vecami ľudí, že teraz každá jedna situácia okamžite bude predpokladať drsný zásah polície, to v žiadnom prípade reálne aj pokuta hroziť bude. Zase srandu by sme si robiť nemali. Na druhej strane nechceme ľudí teraz strašiť, že to bude niekoľko stoviek eur, aby to človeka zabolelo, ale zase aby to nebola drakonická pokuta. Áno, alebo nás budú potom strieľať. Opatrenia a hranice sú korzo, píše mi poslucháč Michal. Čaute chalani, je ráno 7.40, hraničný prechod Čahy. Na slovenskej strane nikto, maďarská strana, jeden policaj bez rúška, ukazuje choď, prešiel som bez zastavenia, taký strašný je ten vírus. Mne sa fakt asi len sníva. Nuž, viacerým sa nám sníva a dokonca však policajtov poznáme. Ale čo budete kontrolovať? Čo sa zbláznilo? Veď nemáme na to kapacity. Nuž, no, ale policajti teda sú hrdinskí a budú aj riešiť návštevy cintorínov počas zákazu vychádzania. Uvedomujeme si, že zapaľovanie sviečok v tomto období je dôležité pre mnohých, ale musíme si uvedomiť, kde sú priority, povedal minister vnútra Roman Mikulec. No a dôkaz o tom, že polícia naozaj hrdinská, vám dávam teraz. Polícia prekazila naplánovanú omšu, ktorá mala byť v nedeľu o 4. hodine ráno v obci v okrese Hlohovec. Policajti po zverejnení výzvy na Facebooku navštívili ešte v sobotu večer miestneho farára a požiadali ho, aby rešpektoval nariadenie vlády aj odporúčanie cirkvi. Nech sa mi bude lepšie spať, fakt.
V prípade, ak by bolo dobrovoľníkov a zdravotníkov na celoplošné testovanie menej, minister obrany Naď povedal, že zvažujú, že vynechajú testovanie v niektorých menej zasiahnutých miestach. Čiže už uvažujú, že asi sa nám to nepodarí. No a už keď sme pri ministrovi Naďovi, ako vyzerá slušná debata, keď v tej debate podložíš svoje vyjadrenia argumentami v podaní teda nášho ministra. Veľa slov, ale argumenty žiadne. Toto testovanie je veľmi nepresné a zatiaľ, čo nám ušlo možno 20 000 pri tomto testovaní, ktorý môže byť pozitívny a tí nakazujú ďalší, tak si kladieme otázku, akým spôsobom sa pomohlo. Pán Blanár, hovoríte o veciach, ktorým nerozumiete. Prepáčte, nemáte o tom žiadne informácie. Nerozumiete tomu, zavádzate. Odpovedajte a nehovorte, či ja nerozumiem. Ja vám to teraz poviem. Vy to opakujete, že 20 000 ľudí tu chodí nezachytení. Ja vám hovorím, že budú 3 kola. Hovorím o nepresnosti testov, ktoré hovorili odborníci. Ty sa tomu nerozumieš, čo ty, Blanár, vôbec môžeš mať nejaké pochybnosti. Ty o tom nevieš nič. No a dokonca vládna koalícia, lebo však dobrovoľníkov asi nebude dosť, keď aj pán Naď teda hovorí, že však vynechajú testovanie v niektorých menej zasiahnutých miestach. Vládna koalícia zvažuje, že využije vyhlásený núdzový stav na to, aby nariadila zdravotníkom pomôcť pri plošnom testovaní na budúci týždeň. Uvažuje sa nad tým, povedal v sobotných dialogoch predseda branobezpečnostného výberu parlamentu Juraj Krúpa. No, ďalšia správa mimo koróny, hej. Špecializovaný trestný súd zobral Dušana Kováčika aj Norberta Pakšiho do väzby. Obaja sú obvinení zo založenia a zosnovania zločineckej skupiny z korupcie a vynášania utajovaných skutočností mafii. Kováčik je podozrivý aj z toho, že kryl prípravu vraždy policajta. Ďalšia správa z parlamentu, konkrétne pán predseda mal haváriu, predseda parlamentu Boris Kollár, ale našťastie je po autonehode v stabilizovanom stave, má zlomený druhý krčný stavec, informovala jeho hovor kňa Michaela Jurcová, momentálne v nemocnici na Kramároch. Odhadovaná dĺžka rekonvalescencie je niekoľko týždňov. No a počase vyšla informácia, že nie len ochrankár, šofér a Boris Kollár sedeli v aute. Sedela tam aj nejaká cica, že vraj nejaká bývalá miska. Nuž, Igor Boris sa naozaj nezaprie, ale mala tam čo robiť? Mohla s Borisom sedieť v aute osoba, ktorá nemá nič s parlamentom, ani jeho asistentka, ani hovorkyňa? Skrátka, pipenka? Samozrejme sa tolerovalo vždy, že to bol hovorca, že to bola riaditeľka kancelárie, alebo blízky pracovník sekretariátu, ale nie osoby takéto kategórie, aká bola s pánom predsedom parlamentu vo vozidle. Juraj Zábojník, bezpečnostný analytik. Len tak mimochodom, tak by ma zaujímalo, že teda je núdzový stav, zákaz vychádzania z okresu do okresu a účel cesty Borisa Kollára, ani prečo tam sedela, sme sa nedozvedeli. Ľudí sa snažíte držať na úzde, doslova na úzde, aby ani na ten cintorín nešli, ale v pohode sa premávate po celej Orave a robíte si PR vrátane Remišovej, Naďa, Krajčího, Mikulca alebo Matoviča. Toto sa vám zdá v poriadku? Nebol náhodou niekto v parlamente pozitívne testovaný? Keby ste boli takí zodpovední a tá strašná choroba bola taká, aká je, tak sedíte doma na zadku. Alebo sa zase ja mýlim. No a poslanci a zamestnanci sa v piatok testovali, pretože Kotleba mal pozitívny výsledok a páni poslanci z Oľano sa takto tešili na to, že sa testovali. Mňa to strašne štekli, som sa rehotal tam. A ja sa budem testovať aj zajtra, aj pozajtra, aj ďalšie na týždeň. Dôležité je, že sem ideme a odchytíme proste. Aj zajtra, aj pozajtra sa budem testovať. Aj popozajtra sa možno budem. No, máme tu aj citát dňa. COVID-19 učí byť človekom viac než právnikom. Ján Mazák vysvetľuje, prečo je zatiaľ zdržanlivý, hoci viaceré opatrenia proti covidu sú právne sporné. Ak je niečo právne sporné, tak je právne sporné a netreba byť zdržanlivý. Dáme si aj okienko denníka N. Žena v pokročilom štádiu tehotenstva odmietla v košickej nemocnici testy na COVID-19 aj nosenie rúška, čím podľa nemocnice skomplikovala prípravy na pôrod. Situácia bola mimoriadne nepríjemná, stresujúca a vyčerpávajúca pre všetkých. Pacientku je dieťa aj zdravotníkov, informovala nemocnica. Pokračujem v okienku denníka N. Tehotnú ženu, ktorú v Košiciach odmietala testy na COVID-19, na diaľku inštruovala advokátka Adriana Krajníková, ktorá na Facebooku robí kampaň proti hygienickým opatreniam. Podľa nemocnice tým skomplikovala prácu lekáru. No, a ja sa opýtam takto. Robili test Borisovi Kollárovi, či je
COVID pozitívny, keď ho doviezli do špitálu po tej nehode. To len také zamyslenie dňa odo mňa. Poďme aj do zahraničia. Český minister zdravotníctva Roman Prymula nevyľučuje, že v pondelok sám odstúpi. Na odchod ho vyzval premiér Babiš za jeho nočnú schôdzku so šéfom poslancov strany ANO Faltinkom. Tá sa napriek opatreniam vlády konala v noci v reštaurácii. Aha, nielen na Slovensku, nielen v Českej republike majú taký problém. Aj Sulika s týmto zdrobom odfotili, tuším, ako boli v reštaurácii, ako mohli byť v reštaurácii, večer reštaurácie sú zatvorené. A veselo si behali bez rúška. V Českej republike je to na odvolanie, na Slovensku je to v pohode. V Minsku demonstrovalo viac než 100 000 ľudí za odstúpenie prezidenta Lukašenka. Opozícia mu k včerajšiemu dňu dala ultimátum na rezignáciu a prepustenie všetkých politických väzňov. Inak sa začne dnes celonárodný štrajk. Lukašenko ultimátum odignoroval. Poďme aj do Francúzska. Macron povolal svojho veľvyslanca z Turecka na konzultácie. Dôvodom sú vyjadrenia tureckého prezidenta Erdogana o duševnom zdraví Macrona pre jeho výroky o ochrane Francúzska pred radikálnym islamom. No a v niekoľkých moslimských krajinách obchody začali s bojkotom francúzskeho tovaru. Reagovali tak na vyjadrenie prezidenta Macrona, ktorý po vražde učiteľa hájil právo na vydanie karikatúr proroka Mohameda. Poďme aj do Etiópie. V Etiópii Etiópia odsúdila útočné hrozby okolo priehrady, ktorú krajina stavia na hornom toku Nílu. Etiópsky premiér vyhlásil, že akékoľvek hrozby pre vodné dielo porušujú medzinárodné právo. Nikoho však nemenoval. V piatok však americký prezident povedal, že Egypt priehradu vyhodí do vzduchu. Takto si my tu žijeme. Predpoveď počasia. Áno, tak počasie si najprv povieme teda, aké je aktuálne, ako to vyzerá na Slovensku. Pozrieme sa na mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu a jedine slniečko môže vykukovať na krajnom západe, obec Kuchyňa 12 a Bratislava 13, sem tam, pozerám, že áno, ale inak je Slovensko pod mrakom a teploty. Piešťany 13 stupňov, takisto Nitra, takmer 14 v Hrubanove, takisto v Dudinciach, 13,5 stupňa Prievidza, 10 Žilina, letisko Liesek, 9,5 stupňa vzdialená hmla, 12 stupňov hlási Sliač, 13 stupňov Lučenec, Chopok, skoro 2 stupne a prší, a prší aj v Telgarte, ale tam je 9 stupňov nad nulou, 11 hlási Poprad, 14 stupňov Trebišov, 14 takisto Kamenica nad Cirochou, ale aj Stropkov, 12,5 stupňa Prešov a takmer 13 v Košiciach. A predpoveď na dnes hovorí čo? Bude oblačno až zamračené a hmlisto na západe a severe, lokálne aj zmenšená oblačnosť, miestami slabý dážď alebo mrholenie, najvyššia denná teplota 11 až 16 stupňov, na juhozápade do 19 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 7 stupňov a púkať nám bude južný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, v nárazoch do 50 km za hodinu. Na hrebeňoch hôr vo vysokých polohách prudký až búrlivý vietor. Máme sa na čo tešiť. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko. Zopakujeme si akčnú pečku, pretože dnes do 12.00 ešte môžete stihnúť hlasovať a môžete sa tak aj zaradiť do žrebovania, pretože jedného z vás vyžrebujeme a bude odmenený vecnými darmi od Rádia Infovojna v našej hitparáde akčná pečka. No a ako ste zostavili rebríček svojimi hlasmi, ale aj meno jedného z vás, telefonujúceho, ktorému budeme telefonovať, hlasujúceho, sa dozviete presne v tomto čase, krátko po agentúrkach. Takže mám 5 zvukov pre vás pripravených, ako každý týždeň. Tentokrát je interpret len jeden, lebo vyberám tie zvuky. Môžu to byť herci, môžu to byť nejaké verejne činné osoby. Zväčša sú to politici, tie zvuky sú staré. Niekedy 2-3 dní, niekedy 2-3 týždne, niekedy 2-3 roky a niekedy aj 20-30 rokov. Tentokrát je interpret jeden. Za jeden celý týždeň sa podarilo nazbierať toľko periel z úst Igora Hrozného Matoviča, že no neurobíš akčnú peťku len z Igora. No, otázka v relácii Na telo padla minulý týždeň a celkom sa mi to ako páčilo od tej poslucháčky, respektíve diváčky, ktorá položila túto otázku Igorovi Matovičovi. No a aj jeho odpoveď. Premiéra by som sa chcela opýtať, prečo z akého rozumného dôvodu nechce prestať s tými ubohými infantilnými príspevkami na Facebooku, napríklad pesnička Korunôčka. Tak jednoducho, pani, ktorá ma nevolila asi zrejme, má lepších, zdatnejších komunikátorov na Facebooku, odporúčam sledovať ich profil. Čiže ak si voliť Matoviča, infantilné statusy ti nevadia, ale dokonca ich aj tlieskaš. Počas víkendu teda prebehlo testovanie na Orave a v Bardejove. No a Matovič ešte pred týmto jeho veľkým plánom teda tvrdil, že k nám budú, už k nám vzhliadajú iné štáty.
Len som nepochopil, ako môžu zhliadať iné štáty, keď len pred dvomi minútami si to celoplošné testovanie ohlásil. Toto je cesta, ako môžeme zvrátiť vývoj nákazy. A keď to vzorovo zvládneme, tak môžeme byť vzorom nielen pre Európu, ale pre celý svet. A doslova dnes, keď aj iné krajiny v Európe horia a prudko im pribúda počet pozitívnych testov, tak vzhliadajú k Slovensku, že ako touto skúškou prejdeme a ako tá klinická skúška na Slovensku, aké bude mať výsledky. Otázne je, či si to Merkelovej povedal naozaj, že keď ti prišli testy, alebo si dostal noty, Igor, však. Ale čo tam potom? Infektológ Igor Hrozný Matovič teda nám prezradil, že COVID-19 tu bol aj pred 1000 rokmi. Nielen teraz. Igor sa vyzná. Samozrejme, že pri všetkých epidemiologických opatreniach, keď sa akékoľvek takéto príjmajú počas epidémie, či to bolo pred 100 rokmi, pred 1000, alebo dnes, alebo kdekoľvek na svete počas COVID-19? Áno, predpokladám, že čo v starom Ríme ešte, hádam, skôr v starom Egypte zúril COVID-19. Nuž, a keď sa nebudeš testovať, tak budeš v podstate občan druhej kategórie. Že vraj dobrovoľné. Veď tie čísla z Oravy hovoria nie o tom, že by boli Oravci zodpovední, ale o tom, že sa boja, že nebudú môcť ísť do roboty a dostanú výpovede. O tom to celé bolo. Ja si myslím, že je úplne legitímne v takejto situácii tým ľuďom, ktorí videli sme ich včera pred úradom vlády, a podľa mňa to správali ako opice pomaly. Ak takíto ľudia si povedia, že oni jednoducho na testovanie nepôjdu, ja nevidím najmenší dôvod, aby tí zodpovední ľudia, ktorí si uvedomujú, že čo je COVID-19 a čo nám to môže spôsobiť na ekonomike, aby sa potom týmto ľuďom treba skladali na zdravotnú starostlivosť alebo niečo podobné. Prečo? Z akého dôvodu? Jednoducho tí, čo si povedia, že salám parky, tak aj štát bude voči ním pristupovať salám parky. Čiže viete si predstaviť, že tí, čo nepôjdu na testy, tak by nemali bezplatnú zdravotnú starostlivosť? Nie bezplatnú, ale že si jednoducho budú mať nejakú základnú zdravotnú starostlivosť. A naše špecialitky si budú napríklad priplácať. Hovorím to, ale akože hovorím to ako návrh. Lebo jednoducho tí ľudia teraz ohrozia svojou nezodpovednosťou, že nepôjdu napríklad na takéto pretestovanie, ktoré budú mať bezplatné a bezbolestné, tak nepomôžu spoločnosti, nepomôžu chrániť verejný záujem, lebo si jednoducho nedovidia ďalej odnosa. Prečo by sa tí zodpovední mali doplácať na veky na nezodpovedných? Ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva a tak sa bude aj k týmto ľuďom pristupovať. Alebo z prázdneho duba len sova vyletí, Igor. Nuž, áno, čo tam po ústave, čo tam po základných právach, hlavne, že ty vieš ako na to. No a takto zvuk číslo 5 ešte, to je to naozaj krátky zvuk. Bol vyzvaný, aby teda už konečne išiel do debaty aj s niekým, nie len sám. Odpoveď bola takáto. Dajte mi sem Fica a usmažím si ho tu na panvičke. Takže je to verejná pozvánka pre Fica. Áno, usmažím si ho na panvičke. Takto sa vyjadruje premiér Igor Hrozný Matovič. Akčná peťka, hlasujeme do dnes 12. prostredníctvo mailovej adresy ap@infovojna.sk do predmetu číslo zvuku a do správy aspoň telefónne číslo a krstné meno, pretože jednému z vás budeme teda telefonovať. A v tejto chvíli už zdravím štúdio 54. Dobré ráno tebe. Guten Morgen. Poslucháčom a divákom. Ja trošku sa musím takto posunúť, lebo mám tu za sebou takú, našli sme na internete takúto katolickú propagandu. Pozri sa do telefónu, uvidíš ju aj ty. A to len aby poslucháči vedel, lebo bolo mi povedané, že som taký katolík na baterke a baterky už sa začínajú byť teda vybité. Tak trošku posilníme touto propagandou, ktorú sme našli na internete. Tak. Dobre, už vidím. Aj pápež nosí rúško. Buď ako pápež. Až keď ho začne nosiť Chuck Norris, tak začnem byť v pomikole. No, teraz počúvaj, je ten zákaz vychádzania, alebo nie? Samozrejme, že je. Počúvaj, je. Samozrejme, že... Ale my sa ti to normálne pre štúdium 54 dnes oni objavili nejakí ľudia. No, vidíš to. Ale na hraniciach Korzo, tuto nemenovaná reštaurácia v Šamoríne, bavil som sa s majiteľom a on mi hovorí, počúvaj ma sem, Rakúšania chceli ísť na pivo. On má len teda vydávať cez okienko a pýtam sa ich, prosím vás, ako to, že ste sa dostali vôbec na Slovensko? My o ničom nevieme, na hraniciach nebolo nič, nikto nás ani nekontroloval, nikto nám ani teplotu nemeral. Takže takto fungujú tie opatrenia, veď to je na hlavu postavené. No počkaj, keď už chce tento blázon niečo robiť, keď teda máme takú, tak zavrem hranice pre Boha, nie? A ešte jedna vec, ide sa testovať. On
potom, keď sa pretestuje teda celý národ, tak od pondelka bude testovať na hraniciach. Hej? Každý, kto príde, tak bude otestovaný. Ja len či... Taká otázka, že či sme taký bohatý štát, že si môžeme dovoľovať vyhadzovať peniaze na testovanie občanov iných krajín. Lebo pokojne tu môže nastať turistika, že Rakúšania, Česi, teda Moraváci, pardon, a Slezania, Poliaci či Ukrajinci budú chodiť na testovaciu turistiku a budú sa dať zadarmo, budú chodiť sa zadarmo pretestovať na naše hranice. Kto to zaplatí? Igor s Pavlinkou? Nie, my všetci to zaplatíme. Čiže ja počúvam ľudí, ostáva mi rozum stáť nad tým, čo tu tento blázon aj s tou jeho cháskou vyvádzajú. No, ale treba vysvetliť aj tým v Bardejove, to je tiež na severe Slovenska, aj tá Oraba. My tu na juhu, my sme iní, my sme privilegovaní, vrátane teda našich rakúskych susedov. Ale... Ty tam stoj 3 hodiny v daždi a čakaj, kým ťa otestujú, aby ti potom Matovič povedal, si negatívny, to je jedno, nič sa nemení. To je jedno, že si negatívny. Jasne, Matovič má pravdu, lebo pár minút je to dobrý ten test a potom si s ním môžeš, vieš čo, vytapetovať kúpeľňu. Takže, a ten certifikát mi bol poslaný, ja neviem, či ste videli, mne bo to bolo z Oravy zaslané, ten certifikát. No, počúvaj, tretiačík na Photoshope 15 minút. Vyrobí ti takých papierov možno 1000. Nie je problém. To sú... A ja chcem vidieť, že či to budú hádzať do počítača niekde, lebo však máme tu štátnu firmu, nie? V Košicoch. Tu IT, že či to budú robiť tá, čo skrachovala, neskrachovala a teraz je super teda pre nás. A ak to budú dávať do toho systému, tak akože... Už to tu mám, ten certifikát, je to... Ačka, ale tam je meno, tak to nebudem ukazovať. Tak, no nič, taký modrý papierik, to je, čo si vymyslíš, hocikedy. Lebo nebudem to ukazovať, ale aj niekde to nájdete, alebo ty, čo z toho, tak niekde to zaveste, aby ste videli. No a na čo by to dávali do nejakej databázy, keď aj tak, a Igor má pravdu, za 5 minút. A čo, že máš negatívny test? A čo? Takže... Teraz si zober, že oni robia, čo robia, a, lebo keby tu bola, povedzme, že pandémia, a že naozaj, že by bola pandémia, a že by to nebola chrypka, ale bola by to napríklad ebola, hej, a by ťa testovali takýmto spôsobom, ale že za 5 minút už tie na nič ten test, hej, tak to všetci pokapeme. Hej, našťastie, sa bavíme o nejakej koróni. Našťastie nie je pandémia a našťastie jediné, teda okrem toho, že tam 2-3 hodiny stojíš v daždi, lebo tak povedali pán veľkomožný, tak musíš, lebo inak príde bičík a vyšláťa. A tak vlastne ako keby sa nič nestalo, jediné je, čo že pár miliónov, možno niečo medzi 10 až 20 zarobila tá firma v tom domčeku, možno, že si už konečne kúpi ten dom, alebo je, ja neviem, zaplatí si podložnosti. A to je celé. To, že ja som bol donútený niekomu darovať milióny z mojich, a je jedna vec, vďaka mojim spoluobčanom, ktorí inteligentne volili. A druhá vec je, že aby som ešte na túto šaškáreň išiel a šaškoval tam a dal sa otestovať, výsledok toho testu za 5 minút proste je úplne ako je irrelevantný, aby som nejakým spôsobom, hej, podporil ten ich tunel s nákupom týchto testov. Lebo keď všetci tam pôjdu, tak vlastne to bola dobrá vec. Že to je na nič? No a čo? Akože na nič? Nie je to na nič. Niekto na tom zarobil. Nechápem, prečo by som ja mal ísť teda participovať na tejto šaškárni, lebo aby bolo teda nejakým spôsobom to bolo zlegitimizované, že Matovič nakúpil super veci. No ale najhoršie je to, lebo si to púšťal, že toto ja som tu niekde aj nejaké video už spravené z toho. Počkaj, ja to skúsim. Toto píše, že psychiatrická nemocnica Filipa Pinela. A že... Počkaj, ja to hodím na obrazovku pre divákov, ale tu
tak toto píše, že keď vysvetľuješ, ako fungujú testy z AliExpressu, hej? Počúvajte. Lebo... Mimoriadne dôležité si teraz uvedomiť, a to odkazujem hlavne ľuďom, ktorí dnes dostali do ruky papier, že sú negatívni, že nemusia byť negatívni. One time. Vantajm. Ľuďom, ktorí dnes dostali do ruky papier, že sú negatívni, že nemusia byť negatívni. Next time. Takže takto, hej. Takto, takto toto funguje. Čo je ako fajn, veď ako prečo nie, na druhej strane nechápem ľudí, ktorí sú ochotní participovať na tom a nepočúvajú ho, takže on si on sa mu vyhráža úplne protiústavne, protizákonne, sa mu na nejaké tlačovke vyhráža s niečím. Ten tá nešťastná ovečka sa vylaká, nemusí tam ísť a nemusí byť v žiadnej karanténe. Neviem čo, ja som včera behal po Bratislave úplne v pohode. A zákaz vychádzania, tuto, už som tu mal dnes, tuto však za chvíľku ukážeme nejakých ľudí, ktorým to je tiež jedno. A teraz čo? Hej, a on ťa tam naženie, ty si za to zaplatil, ty si to vystojíš, zaplatil, spravia ti test, a či je negatívny, a čo? Nevadí. Ideš domov, nevadí. On ti teraz povedal, som vám to púšťal. To nič neznamená. To ešte neznamená, že si negatívny. No a teraz by ma zaujímalo. My sme ukazovali, teda zverejnili sme tú prievidzku, nájdete to nás na stránke pekáreň, alebo čo to je, tie vyhrážky a toto. Mňa by len zaujímalo, či majitelia, generálny riaditeľ, neviem, kto to tam riadi, hej, jaký diabol, jaký magor, povie, ty musíš mať test, inak proste ťa vyhodíme, neviem čo, čokoľvek, hej. A teraz príde ten pracovník, tam vystál si radu v zime, hej, tam neprišli, tak tam nejaká lekárka nastúpe, niekto to tam urobí, dajú ti tento modrý papierik. Teraz ja som ten CEO, riaditeľ, alebo čo to tam je, nejaká akciová spoločnosť, alebo spolumajiteľ, väčšinový akcionár. Ty mi doniesieš ten papier, čo si si vystal radu, hej, čo ostatní kreteni zaplatili za to. Ty mi doniesieš ten papier, ja sa pozriem negatívny. Popri tom večer v telke mi povedal ten, čo sa vyhrážal tebe, že to, že je negatívny, nič neznamená, to ešte neznamená, že je negatívny, ale ja, ako veľký CEO, veľký riaditeľ, generálny riaditeľ, veľký šéfisko, pozriem, až papier negatívny, môžeš ísť do práce. A no, to naozaj? No. A premiér ti hovorí, že to, že keď si negatívny, tak to neznamená, že si negatívny. Takže mi vysvetlite majiteľia týchto firiem, veľký riaditeľia, veľký CEO, CFO a generálny riaditeľ. A neviem, jak sa ešte nazývate. Ste vy normálni? Úplní kreténi? Úplne týmto fašistickým metódám, ktoré nemajú absolútne žiadnu logiku, len buzerujete ľudí, tak tomu sa poddáte. Z akého dôvodu by ma to zaujímalo? A keď doniesie ten papier, že je negatívny a ty nevieš, či je negatívny, no čo ti je ten papier, kokos? Ja ti pošlem SMS-ku, ak chceš. Najnovšie firmy na 4000 pracovníkov si dokonca vo vlastnej režii môžu robiť testy. A? Čiže hádam, každé ráno budú testovať, len aby sa minuli samozrejme tie testy, ktoré nakúpil Igor Matovič. Ale Igor povedal, že keď si negatívny, nemusí. Ale toto nie je len vo firmách. Nie preto ľudia na Orave stáli v tých radoch, že chceli ukázať, akí sú zodpovední. Tomu uverí len naozaj hlupák. Tí ľudia sa boja, že v tej krumplovej jame prídu o robotu. Tej roboty tam nie je veľa. A potrebujú bumášku, aby mohli ísť do roboty. Si nemôžu dovoliť 10 dní neplatené voľno. Ešte si platiť aj odvody sociálne a zdravotné. Nemôžu si to dovoliť. Pretože ten zamestnávateľ ťa môže vyhodiť. A sú takí blbci, ktorí ťa aj vyhodia. Lebo majú v hlavách nasraté a už budem vulgárny. Dokonca aj mestské, teda úrady
dostali befel, píše Marek. Nepoviem, z ktorého mesta. Dnes nám poslali z ústredia práce informácie o opatreniach ohľadom tejto chorej a absurdnej veci. Sú tam samé chuťovky ako rúška v interiéri a exteriéri, meranie teplot pri vstupe alebo totálna absurdita. Zamestnanci zatiaľ len pre okresy Námestovo, Dolný Kubín a Bardejov sú povinní preukázať sa pri vstupe na úrad negatívnym testom na koronahoax, teda tým, na ktorý mohli ísť dobrovoľne. Inak ich nepustia do práce a chcú ich donútiť brať si na to dovolenku či neplatené voľno. Toto čaká o niekoľko dní celé Slovensko. Toto je čistý fašizmus v praxi v podaní tejto mafiánsko-fašistickej zberby, v tomto konkrétnom prípade antisociálneho mafiánskeho ministra Gorilu. Pri týchto smradoch by aj Hitler bledol závisťou. Verím, že títo smradi čoskoro skončia ako Mussolini či Čaučesku. Ach, aký som vytočený. Takže ešte aj štát takto postupuje. A potom ako to je? Je to naozaj dobrovoľné? Alebo nám niekto klame do očí, doslova do očí? Celé zle. Dokonca Mazák sa vyjadrí, že no však, ale však, akože však je to protiprávne, ale veď musím bojovať v sebe, akože som zdržanlivý, lebo musím byť viac človekom ako právnikom. Tak zahod z diplom, ty. Inteligent. Ale už sa ozývajú aj niektorí ústavní právnici. Pochybnosti o ústavnosti celoplošného testovania má aj ústavný právnik Eduard Baráň. Podľa jeho slov je tvrdiť, že celoplošné testovanie bude dobrovoľné a zároveň pod hrozbou finančnej pokuty nútiť ľudí, ktorí sa ho nezúčastnia, aby ostali v domácej karanténe. Propagandistické klamstvo, povedal pre portál webnoviny.sk. Baráň tvrdí, že určite nejde o dobrovoľné testovanie, keďže sa nám ponúkajú len dve možnosti, a to dať sa testovať alebo ostať 10 dní doma. Hlásať, že ide o dobrovoľné testovanie, je podvod. Podľa ústavného právnika Kresáka je ústavným problémom zámer vyzvať ľudí na dobrovoľný test a súčasne im uložiť povinnosť byť 10 dní v karanténe v prípade neúčasti. Verím, že sankcia za netestovanie tam bude, pretože pokiaľ by zostala, veľmi rýchlo by bola napadnutá na ústavnom súde. Tak šup, šup, Kresák Barán, šup, šup, napadníme to na ústavnom súde. Prečo len vykecávate, páni právnici? Inak, keď si hovoril, že v Bratislave všetci v pohode. Ja tu mám záber. Kde si z Bratislavy? Ja vám ho ukážem. Tak toto vyzeralo na jednom mieste nad Bratislavou. Asi už boli otestovaní všetci. Ľudia už majú plné zuby. Naozaj, šlapli plné na bicykloch z Oravy dofičali do železnej studienky. Ľudia toho majú naozaj plné zuby a fungujú v takom režime, že už to naozaj, už toho majú plné zuby. A vidím to aj tu v Šamoríne, alebo aj v iných mestách. Zakázať dôchodcom ísť na cintorín a hrdinsky brániť cintoríny, poprípade hrdinsky zastaviť omšu o 4. ráno. To je také krásne. Fakt, neviem, tebe rodičia ešte asi žijú, ale ja mám, vo mne obidva zomreli a teraz ja si nedokážem predstaviť, že nejaký paploch tam príde s koróňou a nakazí tam buď náhrobný kameň, bo neviem čo. Vieš, ako to je. Pamiatka mojich rodičov musí byť ochránená. A ich zdravie tiež. Prečo? A na cintorín dôchodca 5 dôchodcov nemôže ísť, ale na Orave, či v Bardejove sme videli, koľko ľudí sa kde zgrupovalo. Fakt. Naozaj. Veľmi rozumné. Niekde koroňa útočí, niekde neútočí. Dokonca v jednej miestnosti útočí v rôznych leveloch. Teda po slovensky v rôznych úrovniach. Poďme si zahrať. A potom... ukážeme, tu máme tuto, privítajme človeka, človečinu, ktorá, ako by som povedal, porušuje zákaz vychádzania. Dobré ráno, Judita. Dobré ráno. Počkaj, ja ťa musím zapnúť. Si rýchlejšie. Vidíš, to ti rozpráva v kuse. Teraz môžeš, nech sa ti páči. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú a ktorí pozerajú. A mimochodom, rada by som ti vysvetlila, že ja neporušujem žiadne nariadenie. Áno, ona má výnimky. Ona je šlachta. Hej, to úradníci. No, jednak to. A druhá vec, že pokým to Igor neoprie normálne o ústavu, pokým to Igor nedá do zákona a pokým to Igor nebude sa snažiť spraviť... Legálne, tak dovtedy ako pre mňa je to zdrab papiera. Mimochodom som ti poslala jeden e-mail, kde som napísala, že infantilné...
Infantilnosť informácií a ich prezentovanie. No a to, keď ukážeš poslucháčom a divákom, teda respektíve divákom ukážeš a poslucháčom prečítaš, čo je v tom červenom okienku, ako ak toto je materiálny právny štát, tak fakt, dobre, neviem. Poďme sa pozrieť. Píše, že nové a korona, korona.gov, to je ako vláda, u nás na Terchove tak hovoríme government.sk, píšu, že nové opatrenia oznámené na tlačovej konferencii 22. októbra 2020. Prezentácia z tlačovej konferencie. No a teraz neviem, mne sa to zdá dosť také úbohé, lebo viac sa mi páčia tie facebookové dekréty, ktoré vystavuje pán Matovič. Počkaj, no, lebo Aďa umrel. Čo? Oznámené na tlač... To je jedno, že on príde... Normálne, rozumieš, to niekedy oni... Ja si tak predstavujem Džingis Chana alebo niekoho, vieš, že prišiel a teraz postavil sa tam pre plebs, vieš, alebo hoci ktorý král, alebo nejaký panovník tam feudálny, alebo Fritzl, to je jedno, Joži, hej, takýto ľudí. A teraz ti oznámil ten tvoj osud, hej, lebo on je dobrý a teraz... Neotne ti hlavu bez toho, že by ti to povedal dopredu, on ti to oznámi, nejaké zákony, nejaké trojdelenie moci, nejaká ústava, nič, to je jedno. Ja som si dnes myslel, že toto ja pôjdem pred kamery, lebo vyšinutí, sprostí novinári, miesto toho, keď on zvolá tlačovku, aby tam neprišli, a to by ste videli, aký fukot by bol, keby Igorko sa postavil a žiadna kamera tam není, to by ste videli. No ale samozrejme, vy ako správni služobníci musíte môcť robiť to, ako u nás na Čechove hovoríme, PR. Hej, no títo oni, títo bíreši malí. No a on to oznámi a 70-80% obyvateľstva, ktoré bohužiaľ má veľmi, ale veľmi nízke právne povedomie a IQ ešte nižšie. No posluchnu. Však povedali, však on je premiér, však oni by to nemohli, by nepohrušovali zákony, však by nepáchali trestnú činnosť. Aj o Kováčekovi som to počul toľko razy. Vieš, ja som počul už také veci a gorila sa nestala a neviem čo, vieš, a to bolo v poriadku, že Lipšic dal pokropiť v minus 10 občanov, lebo mali problém s gorilou, s nejakou korupciou mali problém. Kde je? To všetko je v poriadku. Kováčik povedali, asi to bude pravda. Však? Bašternák? A nič nerobil. Eset? A kdeže? To ten Mikurčík. Veď toto všetko vylieza teraz na povrch. Všetci to vedeli. Len teraz zrazu sa s tým niekto zaoberá verejne. Kriminálnou trestnou činnosťou prokurátora? To naozaj? A pán Fico sa ho neobhajovali, len vraveli, že každý, a má pravdu, že každý je nevinný, kým nie je odsúdený právoplatne. Ale keď už začal ten, ktorý to z nich spieva, ten Pakši? Nie, Mako. Mako, nie, Pakši. Mako, aj Pakši začal spievať. No, ja, áno, hej. A ja predpokladám, že oni, tento, dajú mu zo dve frnžalice tomuto Kováčikovi a začne spievať tiež. Možno pán Fico bude cítiť napriek tomu chladnému počasiu, že je pod zadkom predsa len. Uvidíme. Ja by som si myslel, že aj tí, čo sú vo vládnej koalícii, začne byť niektorým horúco. Ale na záver tohto vstupu jedna perla, ktorá padla v Rádiu Express autorom Igor Matovič. Igor Matovič totiž to naznačil, že Daniel Lipšic je podľa neho dobrým kandidátom na špeciálneho prokurátora. Bodaj by sme mali medzi kandidátmi nakoniec aspoň 10 takých kvalitných ľudí, ako je Daniel Lipšic. Ako to povedal Mojžiš, že v krajine, kde je jednooký medzi slepými človek, ktorý je trestne stíhaný za to, že zrazil na prechode človeka, je krajina v zúfalom stave. S pánom Mojžišom sa stotožňujem, pretože ako myslieť si, že Daniel Lipšic je kvalitný právnik, tak ako dobre, ale že špeciálny prokurátor by bol úplne úžasný, to si fakt myslím, že áno. Ideme si zafidlikať. Ideme sa trošku ukľudniť. Ale ideme von. Ja viem, že nesmiem ísť von, ale idem.
pošli sem rýchlo údatného policajta. Nie, vieš čo, ja som počul, že je už armáda a niečo, niekto mi to niečo poslal, že nesmieš vychádzať von, alebo čo, že oni to budú kontrolovať, alebo že to je hoax, že nemusí, a niečo také, ja to niekde nájdem. Mi prišla taká správa. Jasne, nepoviete mi, že bolo cez víkend kudeta a ja sa budem riadiť v tzv. Demokratickom štáte, v tzv. Európskej únii, čo mi povie nejaký vojačik. Vy ste sa zbláznili všetci, to naozaj. Akože čo? A Matovič myslí, že tá armáda dodáva nejakú veľkú vážnosť a strach? Mňa armáda nezaujíma. Poprvé ju nemáme a podruhé týchto pár vojačikov ma nezaujíma. Lebo pokiaľ stále viem, tak sme stále suverénny štát. Stále máme demokraciu, stále máme nejakú parlamentnú demokraciu, stále sme súčasťou Európskej únie a stále sme zaviazaní na všetky medzinárodné dohody, ktoré sme podpísali. Jedine, že by nie. Jedine, že príde nejaký vojačík, rozumieš? A bude mi vysvetľať, že aj nemôžem ísť von. No a ja ti vravím, že ti zoberiem ten bodák a napichnem ťa na ňo. Rozumieš? Ako, ste vy normálni? Bolo kudeta, alebo nebolo kudeta? Ja to potrebujem vedieť. Lebo ak bolo kudeta, tak sklapnem a budem ticho, alebo by ma mohli zastreliť. A ak nie, tak si schovaj bodák, lebo ti ho pichnem presne tam, kam treba. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Zdravím vás oboch v štúdiu 54, samozrejme aj poslucháčov či divákov rádia a telky Infovojna. Dobré ráno, aj pápež nosí rúško. Buď ako pápež! Počuj, mám tu jedno upozornenie od poslucháča Jaroslava. Noro, ty si hovoril, že keby to nebola chrípka, ale ebola, dávaj si veľký pozor, čo hovoríš. Niektoré tvoje predpovede sa už splnili. Áno, ja viem, no, tak nedávajte sa na mňa. Podrite sa, odmietam, ja osobne hovorím za seba, odmietam akékoľvek protiprávne jednanie tejto vlády, ja uznávam iba Matovičové facebookové dekréty. Koniec bodka. Ak to nebude na Facebooku, pre mňa to neexistuje. Hotovo. Nech si robí, čo chce. Jaké tlačovky a zbierky zákonov, to ani nerobí, ale keby aj chcel. Ja chcem facebookový dekret. Ja som moderný, vymletý Slovák, ktorý proste nasáva informácie z Facebooku, hej, alebo z Markízy, to vám potom tiež ukážem, hej, po 11. No a ja to takto chcem, hej. Lebo čo napíše nejaký Matovič na Facebooku, to je pre mňa zákon. Amen, zotrvajme, bratia a sestry, v tichej modlitbe. Lebo za Norovú dušu, no. Nejde, pozrite sa, tu sú iba dve, bavme sa o tom, normálne, reálne sa bavme, že dve roviny sú, hej. Či chceš, alebo nechceš nosiť rúško, je tvoj problém, a nos ho, alebo nenos ho, a keď ho chceš nosiť, tak ho nos, ja s tým nemám problém. Keď chceš si dať na seba atom bordel, daj si na seba atom bordel, nie je to jedno, hej. Chceš sa ísť testovať, to mi je tiež jedno. Čo mi nie je jedno, je, že vydávajú nejaké nariadenia, ktoré nie sú v súlade so zákonom. Tu nie ide o koróňu. Koróňa zmizne, možno na jar už sa to nebude dať viac podojiť, lebo kravička už proste mliečko nedá. Tak začnú robiť iné psie kusy. A pokiaľ toto všetko, čo robili nezákonne, im prejde, tak to ďalšie veci budú tiež robiť nezákonne. O tom nejde právny štát. My nefungujeme ako právny štát. My fungujeme ako nejaká gubernia. Tu je problém, nie koróňa. Koróňa odíde a budú robiť iné svinstvá. A keď sa im nepostavíme, no tak budú robiť to, čo robil Hitler, čo robil Stalin, čo robil kdokoľvek. Toto nikomu nedochádza, toto je začiatok. A teraz ti povie kvôli koróni, potom ti povie kvôli, neviem, eboli, alebo mimozemšťania idú, alebo neviem čo, proste furt si niečo vymyslí a bude páchať trestnú činnosť a ty mu to budeš tolerovať, lebo on ťa niečím zastrašil. Hej? Predstavte si, ja viem, že z tej Oravy sa veľmi, možno idete do Poľska, ale existujú štáty, ktoré majú rovnaké zriadenie ako my. A robia tam veci a opatrenia
zákonnou cestou. Predstavte si, že napriek tej koróni niektoré štáty a národy sú schopné prijímať opatrenia v súlade s ich zákonmi. Bez toho, aby šlapali ľuďom po slobode a robili si proste niečo ako nejaký feudál. No, takéto štáty existujú, si predstav. Slováčik a Slovenka, naozaj. Existujú, pretože tam existujú ľudia, ktorí keby sa náhodou také niečo dialo, že protizákonné, tak sa veľmi hlasno ozvú, najmä autority. Čo tu na Slovensku vidíme len v minimálnom množstve. No a druhá rovina je, hej, a k tomu teraz za chvíľku niečo prečíta túto pani právnička, čo sedí naproti, ale našťastie za monitorom, nevidím ju. Tak, si, vidím ju na monitore, ale tam v realite ju nevidím. Tak, naozaj. Inak by som... Ja to dobre, Nora, všetci sme ti uverili. Áno, áno, je to pravda, nevidím. A o to viacej ma počuje, takže Norbík, počúvame ťa. No a druhá rovina je tá, že nejaký lebo toto sú Los Banditos, hej, nejaká organizovaná, ozbrojená skupina zločinecká nakúpi niekde niečo, potom vystraší celé obyvateľstvo, aby si to kúpil, lebo to, že to máš zadarmo, ty si to už zaplatil, hej, to je, rozumieš, to je zaplatené, to si zaplatil. Takže ťa donúti, aby si použil nejakú službu alebo nejaký produkt pod trestom, neviem čím, čo vymýšľajú, že pôjdeš do domáceho väzenia, neviem čo. Najskôr ťa vystraší, núti ťa, aby si využil produkt, ktorý oni kúpili, ktorý on, pán Matovič, vylezie na obrazovku a povie, no a čo, že si negatívny. To nič neznamená. To znamená, že to je produkt, to je, ja neviem, keby ťa donútil kúpiť si, ja neviem čo, balón, ktorý nafúkneš a potom z neho vysají vzduch. Ešte aj z toho je väčší osoch. No a máme tu nejaké medzinárodné pravidlá na toto, pani Lošáková, či? Áno, my sme totiž to zaďom, minulý týždeň vo štvrtok to bolo, Aďo, však... Tá relácia, áno, kde sme, áno, kde sme rozoberali ten hoax, ktorý sa nachádzal na oficiálnej facebookovej stránke policajného zboru, kde expert na ústavné právo tvrdil, že neexistujú ľudské práva také, z ktorých by nebola výnimka. No, existujú a rozoberali sme to zaďom a rada by som prečítala niečo, čo som prečítala aj vtedy a prečítam to aj teraz, že čo hovorí o článku 3 dohovoru, čiže o zákaze mučenia a neľudského a ponižujúceho správania Európsky súd pre ľudské práva. Citujem. Ponižujúce zaobchádzanie je také, ktoré je vedené s cieľom vyvolať pocit strachu, úzkosti a podriadenosti a ktoré je spôsobilé potupiť a ponížiť, prípadne zlomiť fyzický a morálny odpor. Je to rozsudok Írsko proti Spojenému kráľovstvu z roku 1978. Toto netvrdím ja, toto netvrdí Infovojna, toto netvrdí nikto iný ako Európsky súd pre ľudské práva. Tak ja sa teraz pýtam, keď toto tvrdí Európsky súd pre ľudské práva a táto definícia absolútnym spôsobom odzrkadľuje dnešnú dobu, tak je Európsky súd pre ľudské práva dezinformačné médium? Lebo toto, keď si ujasníme, tak potom môžeme ísť ďalej. Porušovanie základných ľudských práv štátom je nepriateľné nikde na svete. A nie je to ešte v krajine, ktorá si hovorí a bije sa do prs, že je parlamentnou demokraciou. Tak aby sme si vysvetlili raz a navždy, čo znamená parlamentná demokracia. Parlamentná demokracia znamená, že parlament vykonáva kontrolnú funkciu voči vláde. To znamená, že vláda tam príde na koberček a zodpovedá sa poslancom v parlamente. A nie to, čo je na Slovensku, že tam príde vláda, povie, no tento zákon potrebujeme, no a potom vám poslanci hovoria v šotoch a v televízii, viete, ale vláda potrebovala tento zákon. Prepáčte, páni poslanci, vy ste zástupcovia ľudu, vy ste zástupcovia občanov, nie vlády.
To vás potom fakt nepotrebujeme. Trojdelenie moci znamená, že my oddelíme, lebo súdnu moc to chápeme všetci, že tá je oddelená. Súdcovia sú nezávislí a nestranní, to chápeme všetci. Ako oddeliť vládu, čiže výkonnú moc, od tej zákonodárnej moci? No určite nie tak, že z radou poslancov zvolíme alebo vymenujeme vládu. A to sa to deje normálne. Ale to je bežná prax. Ale Norbert, už len z čistej logiky veci. Okrem toho, že musíš mať, no ty asi nie, ty by si sa nemohol stať poslancom, lebo keďže si 20-ročná fotomodelka, tak nesplňaš vekový cenzus, lebo musíš mať 21 rokov na to, aby si mal pasívne volebné právo, aby ťa ľudia mohli voliť za poslanca. 21 rokov. Občan Slovenskej republiky s trvalým pobytom na území Slovenskej republiky a je teda, no a toto je možnosť, ako sa dostať do parlamentu. Tam počuli ste niečo o tom, že musí mať vysokoškolský titul, že musí mať nejaký majetok, alebo že sa to viaže jedine na nejaké pohlavie. Nič. Žiadny iný cenzus nie je. Musí to byť občan s trvalým pobytom na území Slovenskej republiky a 21 rokov. Ale vy naozaj mi chcete povedať, že 21-ročného by ste v pohode posadili do ministerského kresla? Lebo keď ho raz zvolíte do parlamentu, do poslaneckej lavice, podľa vás, a je to normálne ho potom poslať na výkon vlády, tak akože to je ako logické? Pretože ja osobne si myslím, že minister to má byť technokrat. On má poznať procesy, on má vedieť po anglicky, že one time, next time. Kedykoľvek. Áno, presne. Nevadí. Hoci čo. A mal by vedieť manažovať ľudí. Počkaj, ale tú vyslovnosť musím opraviť. To nie je one time, to je one time. Aha, dobre, prepač. Okay. Tam je ostré. One time. A next time nie je X, ale KS. Hej. Dobre. Áno, je Van Damme a máme už aj Van Igora. Aj dobre, bože. No. One time. No, a takýto človek má zastupovať záujmy štátu. Tak si skúste v hlave rozobrať, že aký je rozdiel medzi zástupcom ľudu, poslancom, ktorý zastupuje vaše záujmy, preto by mal mať ten parlament kontrolnú právomoc nad výkonom vlády a nad vládou a nad jednotlivými ministrami. A vláda a jej jednotliví členovia majú zastupovať záujem štátu. Majú sa starať o chod toho ministerstva. Jedna vec, ktorá ma, ako prvá vec, ktorá ma zarazila, keď zatkli Kováčika, Noro, ty si tie svoje čarovné, nie parisové, ale aké gule si tu mal? Parisové gule. A parisové gule, ty si to požičal Markíze? Čo? Vedia, aj oni vedia nejaké veci. No, ja neviem, vieš, keď idú, Naka ide zatknúť Kovačika a Markíza je tam skôr, tak som si myslela, že si tie svoje parisové gule požičal Markíze, že sa to dozvedeli z tých kúl, vieš. Ale počkaj, vieš. Toto je dobrá vec, ja hneď, lebo musíme robiť aj verejnú službu a samozrejme našim poslucháčom a divákom. Ako náhle uvidíš redaktora alebo kameramana alebo auto Markízy, no spierdalej, koko sadne do auta, masti stane preč. Lebo je veľká pravdepodobnosť, že v závese budú policajti, ktorí si idú pre teba. Čiže toto bola prvá vec, ktorá ma pri zatýkaní Kovačika prekvapil, alebo už ma v tomto štáte neprekvapuje nič, ale toto ma prekvapilo. Ale to nebolo len pri Kovačikovi, veď keď zadržali aj toho, ako sa volá ten prokurátor, takisto Markíza tam išla a viaceré médiá. Teraz hneď mi nepríde na rozum. Trnka. Jaj. Takisto Markíza. V prvom boji a už vedeli, že čo sa bude niečo diať. No, čiže prvá vec bola, že teda Markíza tam prišla a potom druhá vec, ktorá ma zarazila, že skúsim vymenovať poslancov a ministrov, ktorí sa k tomu nevyjadrili. No všetci. Ako môže ministerka, Aďo, prepáč, ja viem, že to je tvoja kamarátka. Ale... Nešahaj mi na Veroniku. Áno, prepáč, musím. Ako sa môže ministerka,
ktorá je podpredsedničkou vlády, ktorá dostala mandát na to, aby riadila rezort, ktorý ešte ani nie je vo forme ministerstva, čiže ona ho vlastne buduje na zelenej lúke, mať čas, aby sa vyjadrovala k tomu, čo robia orgány činné v trestnom konaní. Ako nie v jej osobe, nie proti jej osobe, alebo voči jej osobe. Ako má ona vyhradený čas na toto? Prečo sa k tomu vyjadruje nejaký podpredseda parlamentu, Národnej rady, alebo kdokoľvek? Ako Fico nech jaký chce a áno, má pravdu, prezumcia neviny platí. Čo sa má čo podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Juraj Šeliga vyjadrovať k tomu, čo NAKA robí alebo nerobí? Čo je jeho potom? Nech si láskavo uprace tam v Národnej rade a nech Národná rada dodržiava ústavu Slovenskej republiky. Keďže, no neviem, kto bude teraz zastupujúcim predsedom, keďže Boris Kolár je momentálne na pár týždňov na PN. Takže uvidíme, kto bude zastupovať nás, občanov, ako druhý najvyšší ústavný činiteľ, lebo sa nám môže stať, že áno, aj pán Šeliga. Ja som počul v Rabce Čvirikáli v Bratislave včera, lebo ja tuto tieto miestne a v Šamoríne sú to vieme, že pravdia, ale tie bratislavské neviem. Ale počul som, že nedodržal protokol, sedel na prednom sedadle a že hlavu mal pod volantom, preto si zobral ten krk. Možno mu tam vypadla žuvačka, ja neviem, hej, ale vraj. V Bratislave som to počul. Tu také veci sa nedejú, ale hlava by mala byť na krku, nie pod volantom. Som počul, zase ja, na autoškole. Nejak takto. Poďme sa pozrieť, Adrian, na tie videá, čo som im poslal. Potom ja, keď toto prejdeme, toto videjko s týmto matelkom, tak ja mám také video, že koniec sveta. Ja aj ty myslíš, ako sa, čo som ti poslal, že ako sa robí propaganda? To je jedno a to druhé je to testovanie národa, nie? Tak ktoré dáme? Podľa náhodného výberu, myslím si, že obe sú. Tak dajme najskôr toto testovanie národa. Len, vieš, ja toto musím všetko ponastavovať, lebo vieme, že to musím robiť na poslednú chvíľu, som sa dozvedel. Takže... Dobre. Čo je prvý? Ideme hneď na ten prvý vstup, hej? Tak, dobre, poďme. Igor, ideš. Poznámka, určite áno. Môžeme aj k tomu obstarávaniu, pretože to je veľmi dôležitá vec. Ale stručne, ja sa prosím. Áno. Proste je preukázateľne na základe medializovaných informácií, že víťazná firma, tá malá firmička z Trnavy, náhodne z mesta, z ktorého pochádza aj pán Matovič, je napojená na tri koaličné strany. Na SAS, na Smerodina a najmä na pána Matoviča ako takého, pretože pán Matovič nepoprel informáciu, že jeho manželka pôsobila v orgánoch inej spoločnosti, ktorej pôsobí aj majiteľ tej firmy, ktorá dodáva tie testy, a nepoprel informáciu, že jeho deti sú na súkromnej škole, ktorú prevádzkuje práve tento človek. Potom tam bol aj kontakt pani poslankyňa, musím to povedať, smerom k SAS, pretože ten spoluzakladateľ, respektíve člen rady tej firmy, spolu zakladal Liberálny dom, čo je vaša inštitúcia, SAS, a je tam aj samozrejme prepojenie cez štátneho tajomníka pána Holeona, pána Kolára. Čiže sú oprávnené otázky, od ktoré otvárame, že keď je táto spoločnosť náhodička z Trnavy napojená na tri koaličné strany, či naozaj to verejné obstarávanie prebehlo v súlade so všetkými zákonmi, zvlášť, keď je predsedom správy štátnych hmotných rezerv je pán Rudolf, nominant SAS. Dobre, to tu zaznelo, necháme zareagovať. Keby sa to dialo za nás, už nás médiá trhajú na Frankfurte a vy tiež, takže sú to legitímne otázky. Dobre, viem, že som vás slúbil slovo, ale dáme prednosť jednu vetu. Pre mňa je dôležité, či tá cena je nejaká nadhodnotená, čo jasné, že není, to nikto nehovorí, a celkom ma zaujalo to, ako pán Tomáš je zrazu po 12 rokoch v Smere citlivý na akékoľvek prepojenia, práve on, ktorý to kryl, ale opakujem. Ale tak nemusíte ma osobne napádať, ja som vás osobne nenapádal. Práve teraz pred chvíľou, áno, pretože neboli osobne? Ešte raz, môžem ja hovoriť? No, dobre. Tie testy neboli nakúpené drahšie, tam je dôležité toto, aby neboli. No. Dobre. No ale tvrdí, aj pán Fico tvrdí, že boli nakúpené drahšie, tak kto zase klame?
No, v ďalšom videu to Taraba vysvetlí, ale toto nie je jediné podozrenie, že niečo nie je s kostolným poriadkom. Náš veľmi dobrý známy, ale tentokrát si neželá byť menovaný, tiež sa pozeral, lebo ten centrálny register zmluv, to tie iné čítanie. Tam sa podozvedáš veci, ako mi písal, ja viem, že je to hoax, však máme predsa protikorupčnú vládu s čestnou SAS, Oľano, a sme povinní veriť, ale stále sa nemôžem zbaviť tieňa podozrenia. Preklepol som verejné zákazky spoločnosti Cestné stavby Liptovský Mikuláš. IČO 31, 56, 37, 32. Za celú existenciu mimo tejto vlády podpísali zmluvy na dodávky z verejných zdrojov za 8 106 000 eur. Za Matoviča podpísali gigantické zmluvy za celkovo 170 miliónov eur. Pri posledných zmluvách je to v objeme 59 miliónov, 49 miliónov a 58 miliónov. Tam už boli podpísané po vyhlásení núdzového stavu. Takže nebola nutná verejná súťaž. To len tak, že k čomu je dobrý núdzový stav. Cestné stavby sú cerská firma spoločnosti Tubal, ktorá z verejných zdrojov za vlády Smeru dostala 1 158 000 eur. Matovičová vláda matke ešte nič nedala. Mal som podozrenie, že to robia cez Mikuláš. Voilà, našiel som mimoriadne zaujímavé personálne prepojenie. Šéfom investičného úseku Národnej diaľničnej spoločnosti je Miloš Vicena, bývalý šéf predstavenstva Tubal. Osobne ho vyberal minister dopravy do ležal zo Smerodina. Vyzerá to, že Vicena vybavil malú domov a robí to cez Mikuláš, aby to prepojenie neudieralo príliš do očí. No, tak, vidíš, mne mama hovorievala, keď som bol malý, asi sa to zmenilo, že Mikuláš chodí 6. decembra a vidíš, prišiel až v októbri. No. A ešte ako dodáva, ešte desivé, tie testy zrejme spôsobia rozšírenie covidu a nebude to náhoda. Naopak môže ísť o perfídny plán. Čím viac chorých, tým viac mŕtvych a s každou mŕtvolou získa vláda argument na predĺženie núdzového stavu. Počas núdzového stavu platia pravidlá, ktoré sú vstupenkou do raja neobmedzených kšeftov. Preto vláda chce a potrebuje dosiahnuť veľa nakazených a mŕtvych, aby mohli celé mesiace uzatvárať Slovensko a mohli podpisovať zmluvy bez súťaží a bez kontroly. Je to zrejme biznis storočia, v ktorom idú všetci v koalícii. Cenou za stovky miliónov eur zisku budú stovky a tisícky mŕtvych, píše náš spoločný známy. Ja si predstavujem teraz Fica, jak si mlátia hlavu o stenu, že nás toto nepadlo. Museli sme tu všelijaké fejkové toto robiť, nástenkové tendre, neviem čo. Toto je tá cesta. Dobre, koho ideme pustiť teraz? Tarabu? Tarabu, lebo ten vysvetloval Ciganíkovi, ako to bolo s tou cenou. Nech sa páči. Ale využijem verejný prístup pána Borgulu, že máme sa teda pýtať. Takže ja sa pýtam, pán Borgula, tá firma v Trnave to kúpila za inú cenu, ako to predala Slovenskej republike. Svetová zdravotnícka organizácia maximálnu cenu určuje tú cenu, za ktorú nám to trnavská firma teda v 5 amerických dolárov predala. Otázka, za koľko to kúpil tento sprostredkovateľ. Viete nám túto informáciu dať? Pretože ak to kúpil za 3 doláre, tak na pri 10 miliónoch kusoch, pri 10 miliónoch kusoch 1 euro, 10 miliónov euro. Ja neviem prečo, máte pocit, že by sa nemal kto pýtať túto otázku pri tejto otázke, ale druhá vec, čo je tu podstatnejšie, čo my riešime, antigénové testy zachytávajú, ako to povedali, v Nitre jedného zo šestich. A my máme objektívne právo povedať, kto ide na testy a dostane výsledok, že negatívny, neznamená to, že negatívny. Bodka. Jednu vetu, ale samozrejme, že len jednu vetu, ale pýtajte sa a určite vám budú odpovede dané. Prepáčte, nečakajte odo mňa, že ja som tie testy obstarával. Je tam štátne hmotné rezervy, pán Rudolf, opýtajte sa, urobte poslanecký prieskum, hľadajte. A keď nájdete pochybenie, padne komu padni. Dobre, poďme k samotnému systému. Ešte, ak dovolíte, pani Bito Ciganíková, rád by som sa posunul, pán Tomáš, ďalej. No, ale povedzte. Ste mi slúbili reakciu. Hej, tak. Povedali ste, že mám udržať myšlienku, tak ja tak, sa dobre, fakt naozaj sa chcem radiť. Okay. A som ju udržal, pán Borgula. Ak tu niekto v úzkých je, tak určite nie opozícia, ale vláda, ktorá túto situáciu amatérsky nezvláda. Ak sa ma teda pýtate, čo ste v lete neurobili, lebo hovoríte, že ste postupali presne ja takisto, ako čo ostatné. To som už mal zastaviť, čak. Nejak som nechal uniesť. Ako to je s tými testami? A ďalšia... Toto Plhová sa hlási. Mňa, vieš čo, ale ja len vyslovene to, že čo mne napadlo, keď som videla to osadenstvo tam. Ja som tam videla dvoch bývalých smerákov. Áno, Borgula, a Tomáš. Áno, presne. Len toľko som chcela. Ja som sa nejak zastavila vo vývoji.
Aha, čiže tebe stačí ukázať Erika Tomáša a ty... Smer, Borgula, presne to isté. Smer. A teraz sa hlásia, že on je Hlas a druhý, že je v Smerodina. Vieš čo, mne to pripadá ako taká rakovina, ktorá sa prispôsobuje. Rozumieš, že mutujú do iných foriem. No? Vieš, tak teraz už, my už nie sme smeráci, my už sa nekamarátime, my sa už nelúbkáme, že nás spájajú nejaké miliardové kšefty, čo sme pokradli. Ale to nič. Teraz ja som už Hlas ľudu. Ja už nie som Smer. Ja som Smer, ja nie som Hlas ľudu. A Borgula je teraz čo? Smerodina. Smerodina, hej. No a teraz vidíš to, všetci starí smeráci, preto ja vám to vravím, že na ten Smer si treba dať. To ti rozlezie jak rakovina, zrazu sa rozhodne sa namnožili a sú všade. A o čokoľvek teraz budeš hlasovať, tak bude smerák. No. Ďalšia vec je, a to som počul z viacerých úst, a či už to bol Naď Matovič a ďalší, ale aj z Borgulových úst v tejto debate, že... Adrianko, musím ťa zastaviť, nehovorí sa Naď, hovorí sa minister SK. Áno, tak to mal napísané na rúšku. Nech mi je odpustené, ale všetci koaličníci unisono teda velebili tú oravu, ktorú predtým osieral Matovič ako svadby a neviem čo. Akí zodpovední ľudia, aký zodpovedný prístup mali ľudia na Orave a v Bardejove, že teda prišli na to testovanie. A Borgula si myslí, že a oni si naozaj to myslia, že ľudia pristúpili zodpovedne. Nie, tí ľudia nepristúpili zodpovedne. Jednoducho sa boja, že prídu o robotu. A to je celé. No a o údajnej dobrovoľnosti testovania hovorili práve Taraba a aj Erik Tomáš, ktorí mu to vysvetlili po svojom. Tak ideme na vec. Je absurdné, že poviete ľuďom, ktorí sú žijú v najviac postihnutom regióne, poprvé zdravotne, po druhé preto, lebo vieme, že Oraváci veľmi často chodia za pracou. Nie len po Slovensku, ale aj mimo Slovenska, to znamená áno, ten výskyt tam je častejší, ale vy nemôžete dať ľuďom ako keby pištol k hlave v zmysle, že dobre, ak nebudeš mať negatívny test, ktorý vôbec neznamená, že človek nie je negatívny, môže byť kľudne pozitívny, veď to sú aj slova, ktoré tu počúvame od pána premiéra, tak budeš odrezaný od príjmu, tam sú rodiny, ktoré majú 4-5 detí, veď v podstate to je najviac... pro rodine založená lokalita Slovenská Orava a tu niekto povie, že budete odrezaní od príjmu 2 týždne, ale je to dobrovoľné. No nie je to dobrovoľné. A keď teraz tento týždeň v parlamente bol, alebo minulý týždeň zákon o v podstate posilnení úradu verejného zdravotníctva, tak tam bola vetička, že prenašame na úrad verejného zdravotníctva aj povinné očkovanie. A zrazu, keď sme na to poukázali, tak nebolo toho, ktorý by sa k tomu prihlasil. Výsledok nakoniec bol ten, že pán minister Krajčí, veď on ešte nemá takú kontrolu nad svojimi pracovníkmi, ale poviem ešte raz, to prešlo vládou, prišlo to do parlamentu, takže ja apelujem ešte raz. Tu prichádza k totálnej demontáži práva slobod ľudí. Kto má chuť a kto sa chce, kto má akékoľvek indikácie, nech sa páči, nech sa testuje, ale toto nemôže byť žiadna vstupenka preto, aby ľudia mali garantované ústavné práva. A to, že vám sa to páči, to ja chápem. Páči sa vám aj to, že ste vyhlasili núdzový stav, v ktorom nemusíte robiť verejné obstarávania a odporúčam ísť na centrálny register zmluv, čo tam sa deje, to je Eldorado, aké zmluvy tam pribúdajú. A toto vám vyhovuje, ja to chápem. Ja to chápem, ale nechápem to a my proti tomu bojovať. Krátka a potom pán Tomáš k tým sociálnym veciam už aj pani Mitovská. Nech sa krátko vás poprosím. Pán Taraba, toto je od vás ako nezodpovedné. Ešte predtým ste hovorili, že ako sa snažíte pomáhať a hlasujete. A teraz používate výrazy v tejto situácii, kedy sú tu už tam je zdravotníctvo tesne pred kolapsom, rozprávate niečo o pištoli k hlave? Pán Taraba, vy sa počúvate, však to je niečo neuveriteľné. My sa snažíme bojovať o ľudské životy. My sa snažíme robiť niečo navyše ako ekonomiky typu Švajčiarska, ktoré kolabujú len preto, že to niečo navyše nerobia. A vy túto ľuďom odkazujete, že im dávame pištoľ v hlave, však toto je proste choré. Dobre, absolútne nekorímne. Povedali ste názory páni, pán Tomáš? Pán moderátor, je úplne evidentné, že toto plošné testovanie sa síce tvári ako dobrovoľné, ale v žiadnom prípade dobrovoľné nie je. Tak ako povedal pán kolega Taraba, ľudia vedia, že pokiaľ nepôjdu na test,
nebudú môcť ísť do práce a to si ľudia proste nemôžu 10 dní dovoliť. A nielen, že nepôjdu do práce, keby z vlastného rozhodnutia nešli do práce, tak im nebude preplácaná ani pandemická PN, tak aké dobrovoľné hlasovanie. Preto aj tí ľudia tam zúfalo stoja v tých radoch. Mnohí sa aj chcú testovať, veď ja som povedal, ďakujem, ste zodpovední, ale mnohí aj kvôli tomu, lebo si to celé premysleli. A tak sú ľudia, niektorí ľudia, donútení ísť na antigenové testy. Ale to sa mi páči, ten Borgula, to tiež v nejakej inej dimenzii žije tento škriatok. Počúvaj, Taraba to povedal, normálne to pomenoval, ako to je. A že to od neho nezodpovedné. A prečo? Prečo? Ale zodpovedné je nahnať ľudí niekam. Ale vyhrážať sa, dávať oné, vydierať, a keď nepôjdeš si dať urobiť testy, ktorý ti je na hovno, ako povedali pán Matovič, tak nepôjdeš do práce a deti ti chcipnú hladom. Hej. Toto nie je pištoľ v hlave, kdeže? Kdeže by. To je také humanitné a ľudské. Už píšu mi viacerí ľudia, že ich firmy začínajú vyžadovať, že už vydávajú interné smernice, bez negatívneho testu COVID-19 do roboty nesmú prísť. Kde sú odbory? To je jedna vec. Ale čo je najnebezpečnejšie? Dnes sú to testy. Že vraj dobrovoľné. Potom budú vakcíny dobrovoľné. A potom čipíky a dobrovoľne. No dobrovoľná bude vakcinácia. Ale keď nebudeš zaočkovaný, nezoberú ťa nikde do roboty, nepustia ťa do obchodu na kultúrne podujatia, do mestskej hromadnej dopravy, do vlaku, do lietadla, do autobusu, nepustia ťa cez hranice, lebo si nebezpečný tvor. Čo budeme robiť? Koncentračné tábory? Na Lešti napríklad? Alebo v Seredi? To tam vypraceme, to múzeum, a šupneme tam ľudí, ktorí sa nechceli dať očkovať, lebo sú nebezpeční a nezodpovední. Až tam to môže zájsť. Ja viem, že to teraz vyzerá fantasmagoricky. A že niekto si povie, Adrian, to by si predsa nikto nedovolil. No, to sú argumenty, presne. Toto by neurobili. Keď vám poviem, keby som vám povedal pred rokom, že sa bude diať toto, tiež by ste mi povedali, že to by si nikdy nedovolil. Aj, čo ti prepína. No a teraz počúvajte, ja vám tu pustím niečo. Poznáš, Adrian, neviem, či si známy, teda či sa poznáš, že Inštitút ľudských práv... Inštitút ľudských práv poznáš? Tých inštitútov je tu toľko, že určite takýto nejaký existuje. Ale šéfuje tomu ten Weizenbacher. Tým si mal začať. Ten papľuch, čo mi nechce dať tú cenu. Najväčšie homofóba roka. Neviem, prečo sa tomu bráni. Ja sa naozaj snažím. Ako, čo viac mám robiť? Hej. Čo? Pridržať Borisovi hlavu pod tým volantom? Ako, rozumieš už, čo odo mňa chce? No ale to je jedno. Ale vieme, čo sú to za slniečkári a toto, ako tam, hej, tam teraz na obrazovke uvidíte aj z toho Krempaskou, čo tam rozbili tie protesty proti Gorila, to je jedno. Ale ja idem pustiť video, na ktorom rozpráva Weizenbacher, aj, čo nikdy som nevidel dôvod, aby som ja niečo takéto urobil, ale teraz ja som nechápal, čo som počul. Aj. Tak si vypočujte teda Petra, a bavíme sa teda o úplne slnečkárskych ľuďoch, aj. Ale keď už aj im lezie na nervy Matovič, niekde bude problém, ľudia. Ja vám poviem, že bude niekde. No počúvate pána Weizenbachera. Zatiaľ rozdávajú navzájom peniaze, ale je nádej. Vo Francúzsku za konanie počas koronakrízy stíhajú predsedu vlády aj ministra zdravotníctva. Aj to sú témy, o ktorých sa budeme rozprávať v dnešnom vydaní relácie Čo týždeň vzal. Dobrý deň. Dobrý deň. Keď začali klesať preferencie Olana v prieskumoch, tak som sa samozrejme potešil, že aspoň časť ľudí prichádza k rozumu, ale zároveň ma hneď napadlo a hneď som sa zlakol, že s čím zase ten človek Igor Matovič príde, s akým bláznivým nápadom, a prišiel, žiaľ teda, ako vieme, s celoplošným testovaním. Ale ešte by som sa veľmi stručne predtým chcel vyjadriť k sobotnejšej demonstrácii pred úradom vlády. Aby ste ma nechápali nesprávne, ja nie som z tej demonštrácie ani z toho, čo sa tam dialo, nejak špeciálne nadšený. Len by som chcel pripomenúť, že keď sa hovorí o tom,
aké je to škaredé, keď a moralizuje sa o tom, že na demonstráciách sa nadáva a používajú sa vulgarizmy na ústavných činiteľov, tak si pripomeňme, že úplne rovnaké vulgarizmy používal taký Igor Matovič na demonstrácii pred Národnou radou Slovenskej republiky a vyzýval DAV, aby skandovali rovnaké vulgarizmy na adresu vtedajšieho predsedu Národnej strany Andreja Danka, ktorého tiež nechcem žiadnym spôsobom obhajovať. Iba chcem povedať, že obidvaja sú úplne rovnakí plagiátori. A to sa týka aj toho, ako sa teraz ľudia naširoko pohoršujú nad tým, že sa tam hovorilo o tom, že Matoviča treba obesiť alebo popraviť alebo niečo podobné. No spomeňme si na to, ako vyzerali demonstrácie, teda tzv. Pochody protikorupčné, ktoré boli pred demonstráciami za slušné Slovensko, ktoré tak v podstate priamo jedno prešlo do druhého. Tam boli obesené bábky s tvárami napríklad politikov Fica alebo Bláhu, pričom v prípade Luboša Bláhu môžeme povedať, že nikdy nemal žiadnu exekutívnu funkciu, takže tento trest smrti, toto obesenie mu tam tí účastníci a účastničky chceli dať čisto preto iba, aké má názory. Ja teraz nechcem ako obhajovať jeho názory, s mnohými jeho názormi nemôžem ani náhodou súhlasiť, čo si ale myslím je, že v žiadnom prípade by nikto nemal byť obesený za svoje názory, ani by sa mu nemalo verejne byť vyhrážané za to, aké má názory. No a celé video si môžete pozrieť potom tam u nich na Facebooku. A tak Adrián, keď už tento človek, podrite sa, tu nejde o to, on je predtým, keď mali tie samé slnečkárske, priblblé, vymetené, lživé reči, ja to vždy vrej, oni to jasne, že vedia, veď to vidí takisto, jak to ty vidíš a ja vidím, samozrejme, lenže treba niekomu slúžiť, od nieka idú peniaze a toto, to, neviem, čo sa stalo, možno im stopli dotácie. No teraz to už povie aj nahlas. On vidí tú pokryteckosť. On vidí ten dvojaký meter. On povie, že sú takí istí. Hej? On povie, že ešte ti povie aj, že za názor by si nemal byť teda stíhaný. No teda. Naozaj. To sa mi nezdá, lebo bolo to po slovensky povedané, že či vieš, že či, o čom točí, možno točil o Švajčiarsku, neviem. Hej? Ale keď už títo ľudia to náhlas povedia, ja neviem, čo nechápe obyčajný človek. Keď už títo ti to povedia. Keď Matovič ti povie, že musíš, inak nepôjdeš do práce, musíš mať test, je negatívny. No a čo? Norbert, ľudia nechápu... Schovávaš sa za tým. Áno, prepáč. Mne sa skôr zdá, že ľudia nechápu, aká je funkcia štátu voči ním. Oni si myslia, stále ešte sme sa zasekli pred pár sto rokmi, kde si mohol vyslovene povedať, že jednotlivec je povinný plniť všetky naše želania a môže nás mať rád. Taký to bol prístup štátu k jednotlivcom, čo samozrejme aj byrokrati, všetci to robili a každý jeden sám aj za seba. A nepochopili dodnes niektorí, že štát, on nemá práva. On má len ciele, tak ako to povedal Dvorkin. A ten štát sa zaviazal chrániť ľudské práva a slobody jednotlivcom. A tie ľudské slobody, teda ľudské práva a slobody toho jednotlivca musia byť chránené s právom pred tým štátom. Lebo ten je ten, kto tie práva a slobody okresáva, alebo respektíve chce okresať, a ako vidíme na Slovensku, tak aj okresáva. A vieš, ľudská sloboda a určité princípy sú brzdou aj pre mňa, aby som neurobila to, čo diváci teraz nevideli, ale s najväčšou pravdepodobnosťou to raz urobím a potom sa už nebudeš sťažovať poslucháčom, že ťa tyranizuje a týra tvoja manželka, ale ja ťa budem týrať, Norbert Lichtner. Takže, vráťme sa ale k tomu, že čo je účelom práva, pretože tam, kde je právo, musí byť aj právna ochrana. A túto právnu ochranu musia jednotlivcom dávať, zabezpečovať súdy. A teraz zastavte sa myslou pri tom, čo sa teraz ako prevaluje a aké informácie sa my dozvedáme o tom, že v akej fáze a v akej
v akom stave je naše súdnictvo, máme alebo môžeme my nejakým spôsobom veriť našim súdom, že budú ochraňovať naše práva. Však to vyjadrenie pani prokurátorky Černej, ktoré poslala na to, že či teda tie ustanovenia, tie nariadenia, že či sú vôbec prijímané v súlade s ústavou a so zákonom, tak to ako to je... Ona napíše, že no nie sú, ale... Ale mňa to nezaujíma. Buď sa držíš práva a potom treba právnym normálnym postupom one zmeniť aj všetky tie ustanovenia tak, aby to bolo v súlade s ústavou. Alebo sa potom na to vykašli, vrať tá Lára, choď preč. Také tie... No, je to síce protizákonné, ale to čo je za argument? To vážne, ako ja sa naozaj pýtam. Ale nie... Aďo, toto komu môže povedať prokurátor? Toto ani keď... a Mazák, keď povie, že však je to protiprávne, ale treba viac byť človekom ako právnikom. Mazák. Odborník, poradca. No aj tyran je človek, ako čo ti poviem. Hej, hej. Ak sa bavíme aj o tom. Aj vypak je človek. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Krátka hudobná prestávka za nami. A sme späť spoločne aj s Juditou, aj s Norbertom, aj ja som tu a ideme sa pozrieť na veci. Všetci sme tu, všetci sme tu. Všetci. Dve veci mám. A čo ten zákaz vychádzania stále, tomu no. Nerozumiem. No. Októbrová schôdza parlamentu pravdepodobne nebude ani tento týždeň. Dôvodom má byť výpadok viacerých poslancov pre riziko nákazy. Poslanec zo Sme rodina mal pozitívny výsledok testu. Celý klub hnutia teda má ísť do karantény. Môže byť tak problémom, ak by bol parlament uznášania schopný, ale nerozumiem, zo Sme rodina, veď to sú tí najzodpovednejší pre Boha, ktorí nosia rúško, odstupy dodržiavajú a predsa len chytil tú koróňu. Ja mám taký dojem, že Igor bude vládnuť tak, že bude vydávať dekréty, však na čo nám je parlament. Ale ešte jedna vec, a to je aktualita, ktorú mi poslal, nepoviem, nemám menovať, ale ďakujem pani doktorke z okresného súdu Bratislava 2. Dobré ráno, len vám chcem oznámiť, že sme z Ministerstva spravodlivosti SR dostali pokyn, aby sme do budov súdov v celej Slovenskej republike nepúšťali žiadnych občanov, iba advokátov a rušili všetky vytýčené pojednávania. Takto vyzerá ochrana práv ľudí na Slovensku. Ani Prada? S rúškom? Nič? Nič, ani test, nič. Všetko ale podri sa, ja ti to ukážem, alebo to musím, diváci to vidia, aj pápež nosí rúško, buď ako pápež. Ono, toto je taká tá dvojsečná zbraň, lebo áno, oni, vieš, tie opatrenia, ak by museli byť dodržiavané, samozrejme tie, ktoré sme na začiatku zverejnili, že boli vyhlásené na tlačovej konferencii, keby mali byť dodržiavané, tak tam potom v niektorých tých miestnostiach nemáš možnosť, ako zabezpečiť aj verejnosť. A budem parafrázovať tú prúpovídku, že môže ma súdiť skorumpovaný sudca, môže ma súdiť závislý sudca, môže ma súdiť akýkoľvek sudca, ale musí ma súdiť verejne. Takže toto ešte OK, ale to sú samotné súdne pojednávania, ale to sa všetko bude oddeľovať. A toto je presne ten problém, že naši, títo, ja neviem, ako ich nazvať, Igorovi posluhovači vo vláde, pretože sa im vyhrážal, že podá demisiu, tak oni mu tolerujú toto všetko a tým sú porušované základné ľudské práva. A oni si asi, neviem, ako si to oni predstavujú, že jednoducho tie základné ľudské práva sú tu preto, aby ich štát porušoval, alebo ich, ja neviem, čo s nimi robil. Štát ich musí chrániť. Účelom toho základného práva je, aby bol ten občan chránený pred zásahmi zo strany štátu. A poslanci nedostali mandát na to, aby nám z tých práv ukrajovali. Mimochodom, čo ani nie oni robia, lebo to vyhlasuje Igor na svojich facebookových dekretoch. Dekrety, áno. Áno, facebookové dekrety. Radovan Braniek, jak to nazval. Alebo na tlačovkách. To jednoducho to, kde sme. To
základné ľudské práva prvej generácie a druhej generácie máme adaptované v minimálne v medzinárodných dohovoroch, ktorých sme signatármi. A prvá generácia sú občianske a politické práva, tie druhé sú hospodárske, sociálne a kultúrne práva. A potom je tzv. Tretia generácia ľudských práv, ktorá však nie celkom je podpísaná alebo ratifikovaná v dohovoroch. Patrí sem napríklad jedno z najobľúbenejších práv Norberta Lichtnera, a to je právo na priaznivé životné prostredie. Čo? No, Gretka, no. Ja? No, už víš? No, ale tieto nie sú adaptované do medzinárodných dohovorov, ktorých by sme boli signatármi. To sú len také akože konferencia OSN pre priaznivé životné prostredie pre človeka. Ale my ich v ústave máme. Takže všetky základné práva a slobody, ktoré má a musí, teda ktoré sú obsahom Ústavy Slovenskej republiky, musí štát chrániť. A nie to okresávať, ako sa mu chce. A nedaj Bože, ešte nejakým spôsobom, že a nebudete mať a hotovo. A tú idiociu, že za 495 tisíc eur slovenská mincovňa v Kremnici vytlačí certifikáty, ktoré nemajú právnu relevanciu, lebo Igor Matovič povedal... naše prachy. 495 tisíc. To len akože certifikáty. To len certifikáty. Kto to zadal a kto to vytlačil, sme sa ale nedozvedeli, že? Nie, to je jedna vec. A druhá vec, že mňa neskutočným spôsobom vytočila tlačovka, a to bol tuším pán Rybniček, a toho druhého nepoznám presne menom, ale to bolo Združenie miest a obcí, a oni povedali, áno, no, tak ideme to plošné testovanie a ideme ho urobiť a teraz viete, lebo my budeme musieť, skrátim to, že mesta a obce budú musieť prijať všeobecne záväzné nariadenia, pretože obce vedia, že všeobecne záväzným nariadením môžu meniť rozpočet obce alebo mesta. Toto obce vedia. Obce a mesta, ktoré majú po prvej vlne koronakrízy 300 miliónov eur výpadok na daniach. Toľko to chýba mestám a obciam. V tým mestám a obciam, kde vy, Slováci, žijete. Týmto mestám chýba 300 miliónov. A ešte sú ochotné všeobecne záväzným nariadením skresať toho z rozpočtu, ktorý bol možno vyhradený, ja neviem, na opravu chodníka, na opravu parku, ihriska, čohokoľvek. Však keď je zákaz vychádzania, tak nebudete chodiť nikam, že? Takže je to irelevantné. Tak ešte sa im znížia, alebo teda navýšia výdavky, nemali žiaden príjem, chýba im 300 miliónov a ešte sa 300 miliónov a ešte sa im navýšia výdavky. Toto je protikorupčná vláda? Toto je vláda, ktorá dodržiava základné práva a ľudské slobody? No nie je. Toto je parlament, ktorý chráni záujmy občanov, tých občanov, od ktorých pochádza moc a ktorí ich navolili do toho parlamentu. No, nie sú to tí poslanci, ktorí by chránili naše práva a naše základné ľudské práva a slobody. Ale ja sa ešte raz pýtam, ešte raz a verejne, kde sú všetci tí adepti na post generálneho prokurátora, pretože my máme romanský štýl generálnej prokuratúry, kde generálna prokuratúra má chrániť ústavnosť. Kde sú tí ašpiranti na post generálneho prokurátora, ktorý by mal trhať všetko, čo je protiústavné, bez ohľadu na to, kto to povie, alebo kto to vydá. Kde sú? A kde je nádejný kandidát na špeciálneho prokurátora, pán Lipšic? Tiež je ticho, či? Nezaznamenal som, že by mal nejaký problém. Ja neviem, tuto Parisové gule, čo sme sa tu kúkali s Norom, nám to tak vyšlo, že bude generálnym prokurátorom pán Čenteš. Mimochodom, ten pán Čenteš, ktorý skartoval svojho času ešte ako prokurátor, výpoveď poslanca, vtedy ešte poslanca Igora Matoviča.
sme si typli s Norom takto, z tých gulí to takto vypadlo a že tento pán Čentéš potom vymenuje za špeciálneho prokurátora pána, alebo navrhne parlamentu za špeciálneho prokurátora pána Lipšica. Blahoželám. Blahoželám za osadenstvo parlamentu, pretože to bude schvaľovať špeciálneho prokurátora. Zákaz vychádzania si sa pýtal, Noro. Áno, nesmieš ísť z okresu do okresu, môžeš ísť len na nákup potravín a ako do parku. Kúpiť potraviny v inom okrese? To čo? Nemôžeš si kúpiť potraviny v inom okrese, len v tom svojom okrese si môžeš kúpiť potraviny. Nevidel si dekret Facebookovi? Nie. No, vidíš to. A takto teda ľudí priškrtíme, aby sedeli doma. Na 65 rokov sa nemusia ísť cestovať dôchodcovia, alebo aj tak sedia doma. Ale veď aj tí dôchodcovia chodia do prírody. Máme veľa vitálnych dôchodcov. Ale netreba, sedte doma, buďte ti potichučky. To, že na hraniciach je korzo, že sem chodia turisti z Poľska, chodte na Oravu. Ľudia mi písali, že tu viac poľských aut ako kedykoľvek predtým. To je všetko v poriadku. Ale ty, Slovák, blbý, seď doma na zadku a počúvaj alebo čítaj, čo ti píše Igorko na Fasabúku. No a potom si pozrieš správy počas testovania v Bardiove a na Orave a čo nevidíš? Veronika Remišová, Krajniak, Kolár, Bardiove tuším bol, Krajčí dokonca sa navliekol do toho obleku a testoval, lebo išli pomáhať aj poslanci Oľana. Inak videl si, ja to nechcem už ani ukázať, lebo to je choré. On v tom atom bordeli a teraz tí novinári tam vedľa neho normálne v mikinách, vieš, ako... V rúšku. O čom to je, Krajčí? O propagande, o ničom inom, môj ukázať sa, aký sme super. Miesto toho, aby ste sedeli doma na zadku, aj toto mi ešte nech mi niekto vysvetlí, tak v parlamente boli pozitívne testovaní, ale vy v pohode sa vyberiete na Oravu a idete si robiť fotečky, normálne kamery, štáby, všetko, celá tá štafáž, lebo my sme tí zodpovední, ktorí bojujú. Tak toto je tá zodpovednosť, to naozaj. A dokonca sa do toho bordelu navliekol aj Igor Matovič a dokonca pomáhal s administratívou. Tento obetavý človek, skoro som povedal, čo si naozaj... Tak, ale teraz ťa to musím zaraziť a teraz úplne seriózne. Ak tam bol a robil testy a ak povedal, že ak máš negatívny, že to nič neznamená, vie veľmi dobre, o čom rozpráva. No, konkrétne testovanie nerobil, ale robil nejakú administratívu. No však dobre, to je jedno. Má to video asi 4-5 minút, aspoň kúsok si pustíme, aby ste videli, ako Igor Matovič v prvej línii bojuje. Mimochodom, zdravotníci, už ste dostali peniaze za prvú vlnu? Dobre, poďme sa pozrieť na Igorka. Pekne, tak je to iné ako na úrade vlády. Máme už teraz nejaké nové štatistiky, koľko ľudí sa za doobede stihlo otestovať? Máme štatistiky iba tu za to naše odberové miesto. My sme urobili 185 odberov a z toho bolo 5 ľudí vlastne identifikovaných ako infekční. Ale za celé Slovensko teraz ozbrojené sily zhromažďujú tie dáta, lebo o 12. bola uzavierka a do pol druhej budú k dispozícii. Minister zdravotníctva napríklad pomáhal včera. Vy ste tu dnes do obeda. Prekvapilo vás niečo? Tak ja som to chcel zažiť naozaj na vlastnej koži. Samozrejme, ja nerobím tú medicínsku časť roboty, čiže moja úloha je skôr tá administratíva na začiatku, keď ľudia prídu zaevidovať občiansky, skontrolovať, zapísať a odovzdať potom také čísielka a tak podobne. Ale aj minister zdravotníctva pomáhal, ale teraz prišiel aj pomáhať sem. Takže teraz aj sa už práve obliekol pred chvíľkou a už teraz za chvíľku začína robiť odbery aj on aj tu na Orave, takže som rád, že nepomáha len v Bardiove, ale dnes aj na Orave. Niektoré odberné miesta hlásili, že im chodia na odbery aj cezpolní ľudia z ostatných častí Slovenska. Je to v poriadku? Ja by som voči tomu nemal nič, ale som bol zvedavý aj tuto na tom našom odberovom mieste, ale my sme tu mimo okresu nemali nikoho. Takže možno niekde pár ľudí tak išlo, ale ja by som voči tomu nenamietal, ale viem, že ozbrojené síly to zastavili a teda, že hovoria, že aby teda ľudia počkali potom na to testovanie v ich okresoch na budúci týždeň. Dostala sa k nám aj informácia, že niektorí ľudia si dali tú námahu urobiť si dvakrát test, išli na jedno odberné miesto, tam im vyšiel povedzme negatívny, na druhom pozitívny. Čo v takomto prípade robiť? A v tom prípade určite by som na seba pozeral ako na pozitívneho. Nie, že pozitívneho, ale teda určite ten človek je určite pozitívny, ale je na hranici infekčnosti.
Ten test tam záleží práve na kvalite toho odberu, čiže na jednom odberovom mieste zrejme trošku menej sa mu, keď to poviem ľudovo, pošparali v nose a menej vzorky zobrali a tým pádom mu to mohlo vyhodnotiť ako, že nie je infekčný, ale keď na druhom mieste mu to ukázalo, že infekčný je, tak jednoducho ten človek je na 100% pozitívny, takže mal by tak k sebe pristupovať. Včera mali niektoré obce alebo aj mesta problém so zdravotníkmi, nehovorím, že veľký, ale niekde jednoducho chýbali. Budúci víkend, keď už bude celonárodné testovanie, už nebude čas alebo nebude priestor riešiť takéto, nazvem to, požičiavanie zdravotníkov medzi sebou. Neobávate sa toho trochu? Klamal by som, ak by som povedal, že sa neobávam, ale ja zase verím, že aj zdravotníci všetci si uvedomia, že teraz, keď teraz neprídu pomôcť a nezvládneme to spoločne, tak potom ten rozbehnutý vlak vhupne nakoniec do nemocníc a budú sa musieť tam o tých pacientov starať. Ale už aj dnes by som chcel poďakovať, naozaj to sú stovky zdravotníkov, ktorí teda vlastne už včera robili, dnes robia. A nie je to sranda, ja mám za sebou 4 hodiny v tomto mundúre a nie je to nič príjemné. A oni keď včera 12 hodín, dnes 12, zajtra 12, tak vôbec im to nezávidím. Čiže ja by som na niekoľko rokov do nejakého iného mundúru ho posadil. A teda v dosť stresujúcich podmienkach. Takže chcem veľmi pekne poďakovať aj zdravotníkom, policajtom, vojakom, hasičom, aj administratívnym pracovníkom, najmä zo samospráv, ktorých vlastne dodali samosprávy, že to zvládajú a takýmto spôsobom si chránime životy a zdravie. Keďže sme vás tu stretli na Orave v najrizikovejšom regióne momentálne, nedá mi neopýtať sa na Námestovo, ktoré pán starosta včera vyjadril také trochu obavy už z toho, že chýba im odberové miesto dlhodobo na PCR testovanie, táto tradičné, ak nepočítame tento víkend, kedy tam odberné miesto majú. Budete to nejak riešiť, lebo predsa tí občania musia chodiť 30 km do Trstenej, do Tvrdošína? Prvýkrát sa dnes teda aj takto od vás dostáva ku mne táto informácia. Určite, aj keď tu je aj minister zdravotníctva, sa ho na to opýtam a poprosím ho, požiadam ho, aby sme odberové miesto aj v Námestove zabezpečili. Logiku to nedáva, aby tam nebolo. Igor Hrdina, Dubstroj, náš záchranca. Inak časť právneho oddelenia k tým potravinám píše. Potraviny len v najbližšom okolí. Čiže keď si niekde na hranici okresu a prejdeš cez hranicu okresu, tak najbližšie potraviny sa rátajú. Ale v rámci okresu bydliska, čo sa týka prírody, tak áno, v rámci okresu. Dobre, okresu. A teraz, čo keď som normálny, obyčajný človek, hej, ktorý cez deň pracuje a večer pozerá tu nejaké telenovelu a správy ho nejak nezaujímajú a nepočúva Infovojnu a túto informáciu nedostane a chytí ho armáda alebo policajti, že sa zatúlal do vedľajšieho okresu. Čo s takým? Kam ho strčíme? Pani právnička, máme na to nejaké špeciálne koncentračné tábory, alebo kam dáme takýchto ľudí, ktorí sú neinformovaní? No, ty nemáš povinnosť vlastniť televízor, ty nemáš povinnosť vlastniť rádio, ty nemáš povinnosť počúvať, pozerať televízor, počúvať rádio, ty nemáš povinnosť vlastniť Facebook. Dokonca profesor Svák povedal, že on považuje za ľudské právo aj nemať internet v dnešnej dobe, ako to takýmto spôsobom vplýva na tých ľudí. Takže takéhoto občana by som, ja keby som ho zastavila ako policaj, tak ho informujem o týchto debilinách a poviem mu, že kámo, strať sa skôr, než ťa uvidí niekto iný. Ale nie, nemáme koncentračné tábory. Jedine, že by boli využité tie koncentračné tábory, ktoré boli využívané v prvej vlne, ktoré si ešte aj Slováci museli potom dodatočne aj doplácať. Dobre, prestajme s týmito, Adrian, s týmito hlúpostiami, čo je najväčší problém, že ja som zistil, že čím väčšiu koninu to poviem, hyperbolu, hej, aby to bolo mainstreamovo a inteligentne, hyperbolu, čím väčšiu hyperbolu použijem, tí kreténi za 2 týždne prídu a spravia to. A povedia, že je to normálne. A Slováci, však to je fajn, jasne. Som negatívny, mám modrý papierik. A Matovič ti povie, a čo? No, tak fajn. Radšej by sme nemali takéto hyperboly používať, pretože pre týchto psychopatov je to úplne jedno. Čím väčšia konina, tak, ale to sa aj tak vraví, že vieš, že čím väčšia lož, tak tým viac sa tomu dá uveriť. Mm-hmm.
Takže takto to funguje. Dobre, ty sa asi spojíš s pani doktorkou. Áno, už mi volala. Hej, už no, mi volala. Tak sa s ňou spoj cez vieš čo a my si dáme... Cez vieš čo. Nechcel som povedať Skype, ale potom pozerám to na obrazovku a svieti tu ich logo, takže to je jedno. Takže dáme si tri krátke presničky. A prvá bude čo? Prvú som si ja, to je na želanie. Tí, ktorí poznáte ich tvorbu, aspoň teda ja považujem ich texty za famózne, mám rada aj ich hudbu, áno, chodím na ich koncerty pravidelne. A Rachotilkovia. Áno, tento text z roku 2000-2001 je absolútnym opisom Igora Matoviča. Kto neviete po nemecky, tak si dajte preklad Ich Will do Google a pozrite si, o čom Rammstein spieva v tejto skladbe. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Príjemné predpoludnie do štúdia 54, ale aj poslucháčom a divákom rádia a telky. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň, dobré ráno, dobré aj, predpoludnie. Aj Judit. A teraz budeme štyria tu budeme. No, ale teraz ja idem, než pustíme hostia k slovu, tak samozrejme my musíme... Len sa ponáhla pani doktorka, lebo ešte musí niečo vybalovať. No však, ale toto je k veci, ale ja len musíme to, aby ona povedala k tomuto niečo. Na stránkach televízie Markíza vyšiel tento článok, ja ho prečítam, budem rýchly a potom pani doktorka nech sa k tomu vyjadrí. V univerzitnej nemocnici Louis Pasteura Košice museli cez víkend riešiť bizarný a nepríjemný incident. Tehotná žena prišla rodiť, no odmietala absolvovať COVID test i rúško. S personálom celé hodiny nemocnice vôbec nekomunikovala, využívala na to iba svoju právnu zástupkyňu na telefóne, ktorá ju motivovala k nenoseniu rúška. Zdravotnícky personál z dôvodu zachovania preventívnych epidemiologických opatrení pristupoval k pacientke v špeciálnom osobnom ochrannom oblečení. Riziko nákazy vzhľadom na absenciu testovania nebolo možné vylúčiť, uviedlo ministerstvo zdravotníctva na Facebooku. Ďalší dekret. Nemocnica ponúkla pacientke možnosť prijatia aj cez COVID test, no mala pritom byť izolovaná a personál mal pracovať v osobných ochranných pracovných prostriedkoch. Odmietla aj túto možnosť. Situácia bola mimoriadne nepríjemná, stresujúca a vyčerpávajúca pre všetkých, pacientku, jej dieťa a aj zdravotníkov, ktorí denne s nasadením vlastného zdravia poskytujú zdravotnú starostlivosť všetkým pacientom, tvrdí ministerstvo. Napokon museli k prípadu privolať aj políciu, aby situáciu zadokumentovala, keďže žena porušovala opatrenia Úradu verejného zdravotníctva. V nočných hodinách 23. októbra 2020 sa podarilo vysvetliť pacientke príbeh pôrodu na 5. poschodí spolu s poučením, že personál k nej bude pristupovať v ochranných prostriedkoch, oblekoch a aj pôrod bude vedený v tomto režime. Nakoniec pacientka súhlasne prejavila vôľu, podpísala súhlas s hospitalizáciou a bola prijatá v zvýšenom hygienicko-epidemiologickom režime, informuje rezort. Posledný odstavec. Dieťa sa narodilo v nedeľu zdravé a pôrod prebiehal bez komplikácií. Nemocnica plánuje v prípade podniknúť aj právne kroky. Zároveň sa obáva o bezpečnosť a dodržiavanie núdzového stavu, keďže prostredníctvom sociálnych sietí sa šíri výzva na protesty v nemocnici. Kolujú tam totiž záznamy telefonátov medzi 19-ročnou rodičkou a právničkou. Požiadala preto políciu o ochranu. No a teraz môžeme privítať pani doktorku Adriánu Krajníkovú, ktorá bola na telefóne teda s tou rodičkou. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň, zdravím všetkých poslucháčov, aj vás v štúdiu, aj Juritu, keď je na druhom konci. Ahoj, Ada. Začnem z toho, skutočne sa ospravedlňujem tentokrát, mám veľmi časovo, som na tom nie najlepšie, pretože strašne veľa ľudí mi z vás volá. A teraz som dala jeden status na Facebook, tak vás poprosím, tam som na všetky tie vaše otázky, ktoré sa ma pýtate, v stručnosti reagovala a budem teda ďalej informovať. Skutočne sa mi začali a sa veľmi teším ozývať kolegovia advokáti. Majú toho tiež už plné zuby, takže sledujte, tie veci sa budú diať. Začnem od konca tohto, čo ste čítali na Markíze. Ja som to nepozerala, nečítala, pretože je mojou praxou, ako nezaoberať sa nezmyslami, ktoré niekto niekde rozpráva. Až bude nejaké regulérne konanie, tam začína moja parketa. Takže viac menej počujem teda prvýkrát, čo ste z tej Markízy čítal. Akurát som včera postrehla, mi
aj ťaci vraveli niečo, že na tej stránke Polícia Slovenskej republiky bolo, čo sme, čo už teda moji chlapci samozrejme už stiahli, veci sa ukladajú, ktoré budú slúžiť ako dôkazy. Viem ako advokát, čo robím a skutočne chcem vás aj v štúdiu, aj všetkých poslucháčov, všetkých mojich klientov uistiť. Viem, čo hovorím a viem, čo robím. Som advokát, za každým slovom si plne stojím a preberám zodpovednosť. Je to aj na tom statuse, takže kľudne sa s tým oboznámte a konajte, ako uznáte za najlepšie a keďže som advokát, mám plné právo radiť svojim klientom, čo im odporúčam. Takže začnem teda od konca tohto, čo ste vraveli, že mali byť nejaké protesty v nemocnici, spojili to, preto vravím všetky vyhlásenia, všetky oznámy si ukladám, sťahujú sa aj ťakmi v stave, akom boli vydané. A keďže som advokát, veľký dôraz budem klásť na to, ako sú veci aj gramaticky, aj právne naskladané. Takže skutočne tá zodpovednosť jedného dňa príde na tej strane, kto tára nezmysly a spája účelovo fakty tak, aby navodil neexistujúci, volá sa to fabulovaný stav. Máte na druhej strane advokáta a začína nás byť veľa, takže skutočne buďte obozretní to, čo píšete a to, čo vypúšťate do verejnosti. Pretože ja, pokiaľ niečo vypúšťam na verejnosť, každé jedno moje slovo argumentujem s poukazom na to a to ustanovenie zákona. Takže poprosím druhú stranu, aby sa pripravila na to, že každú jednu vetu mi odargumentuje právne. Takže nevyjadrujem sa, teda nevedela som, o čom to je, nevyjadrujem sa k nezmyslom. Riešim to až v štádiu, keď to je na nejakom na úradnej platforme riešenia. Ale teraz, k tomu koncu, mali byť nejaké protesty v spojení s tým, to postavili do situácie, akože som bola na telefóne s klientkou. Skutočne neviem teda, o čo išlo, ak si niekto robí nejaké aktivity. Nevedela som o týchto aktivitách, pokiaľ ale robí niekto aktivity na podporu čohokoľvek, je to jeho právo, pokiaľ podporuje dobrú vec, s tým samozrejme sa len môžem stotožniť, ale skutočne som nevedela, o čo ide. Následne potom volá mi x milión z vás, dvihla som jeden z telefonátov a boli to nejakí chalani, ktorí mi vraveli, že chceli podporiť moju klientku a urobili nejaký pochod okolo nemocnice. Okamžite ich policajti prišli, pacifikovali, máme to celé stiahnuté a nahraté, takže bude sa aj toto riešiť. V súčasnej dobe, keďže máme tie nahrávacie zariadenia, je naozaj situácia taká, že je všetko zaznamenané a ľudia sami všetko natáčajú od prvého okamihu kontaktu s políciou a aj so situáciami, v ktorých sú. Takže toto nebola moja iniciatíva na vyzývanie niečoho, ale aj keby bola, absolútne by som, ak vyzvem na niečo, budem si za tým stať. A teraz pôjdem teda k začiatku, jak ste zhruba to čítali, ja som si len v rýchlosti poznamenala. Bizarný a divný prípad. No, skutočne bizarný a divný prípad, ale nie z dôvodu na strane mojej klientky, alebo mňa ako jej advokátky, ale na strane nemocnice. Bližšie naozaj budem to rozoberať vo svojich podaniach, takže toto nebudem teraz uvádzať, ale bizarnosť a podivnosť a povedala by som skôr až ohavnosť bola na strane nemocnice, lekárov a personálu, ktorý od prvého okamihu prišiel do kontaktu s mojou klientkou, teda od okamihu toho, keď jej oznámili, aby podstúpila k testovaniu na COVID, v opačnom prípade, že pôrod odmietnú a teda respektíve, že aj pôrod príjmu, ale bude dieťa odňaté, izolované na 10 dní. V tomto kontexte klientka, teda je to teda popísané ako v tých veciach na statuse, takže takto sa veci udiali. Čo sa týka toho, že celý čas bola klientka na telefóne so svojím advokátom, podsúvajú to ako nejakú senzačnosť. No áno, celý čas bola klientka na telefonáte so mnou. Problém nie je v tom, že bola na telefonáte so mnou. Je to absolútne úradný správny postup. Problém je v tom, že na tom telefonáte, keď bola so mnou a oznámila lekárom a policajtom dokonca, že toto je môj advokát, prosím, komunikujte s ním, nie so mnou, že to druhá strana odmietala. Toto je veľký prešľap, nie to, že mala na telefóne advokáta, ktorý jej poskytoval právne rady a odporúčania. Moje právne rady a odporúčania boli podané, že som klientku motivovala k nenoseniu rúšky. Ak to nazývate, že som ju motivovala k nenoseniu rúšky, tak som ju motivovala k nenoseniu rúšky. Ja ako advokát mám zo zákona povinnosť
motivovať svojho klienta k tomu, čo ja uznám za najlepšie. A môj klient je povinný ma počúvať. V prípade, že by môj klient nepočúval moje rady, ja som dokonca povinná zo zákona okamžite mu vypovedať plnomoc. Takže vážení z Markízy a zo všetkých médií, oboznámte sa so zákonom o advokácii. A potom tárajte tie vaše nezmysly, ako som motivovala klientku k nenoseniu rúšky. Áno, samozrejme. Ak ja ako advokát považujem nosenie rúšky za nezákonné a za tým si stojím, tak ak za takéhoto stavu nezákonnosti motivujem klienta, aby z neho nepodstúpil nezákonnosť, v tom prípade konám v plnom súlade so zákonom a ja preberám zodpovednosť za svoje konanie. A za konanie, ktorom pokračovala moja klientka. Opakujem, ak by moja klientka nesprávala sa podľa môjho motivovaného správania, ja mám možnosť, ale aj povinnosť odstúpiť od zastupovania, pretože advokát sa nemôže dostať do konfliktu so svojim klientom. Ďalšia vec. Vysvetlili pacientke a podpísala neskôr presun na nejaké iné oddelenie, kde mala byť v nejakom prostredí izolovanom. Asi niečo také ste povedali. Neviem to zopakovať, ale obsah toho si pamätám tak, že vážený, moja klient, to, čo ste všetci videli na Facebooku, to, čo ste počúvali v nahrávkach, to je len útržok z toho, čo sa dialo. K tomu je x ďalších SMS-iek a telefonátov nahratých a nezverejnených, ktoré prebiehali medzi klientkou mnou, klientkou a jej matkou. Pani, ktorá matku rodičky, bola to jedna z vás, ktorá sa mi dovolala a ktorú som v tom návale všetkých telefonátov skutočne náhodou večer unavená po tom, čo celý deň som riešila tieto veci, prišla domov a dvihla som telefón. A v tom telefonáte plačúca, vzlikajúca pani, preboha, pomôžte mi. Ja som naozaj na začiatku, ani nie od začiatku nahratý ten telefonát až neskôr. Vyrozumela som teraz toho už to, čo ste začínali počúvať na tej nahrávke, čo sa dialo s jej dcerou. Prišli do nemocnice. V počiatku to bolo úplne normálne. Prišli do nemocnice s tým, že už niečo asi aj začínala pociťovať, potom nejak sa to ustúpilo, ale budem otvoriť otvorene, ako je v tej nahrávke. Bola už otvorené už boli tie rodiace cesty, nazvem toto ako like. Takže skutočne bolo to dôvodné a akutné prijatie, kde sa riešilo to, či ide podstúpiť test. V opačnom prípade nepríjmu pôrod, a teda, že ho príjmu, ale bude sa musieť podrobiť tomu testu. A tam to začalo. Všetko, čo ste počuli na tých nahrávkach, je úlomok, útržok z toho, čo sa dialo. Ďalšie SMS-ky, ktoré tomu predchádzali. Ja si poprosím, aby nemocnica napísala čas, kedy moja klientka podpísala presun na to oddelenie dobrovoľne. Pretože my máme SMS-ky v telefonáte matky, že je tlačená k tomu a že to nie je dobrovoľný podpis. Že všetko, čo podpíšem, mami, všetko, čo podpíšem, nerobím dobrovoľne. A keď si všimnete, že ten čas bude predchádzať tomu, čo ten podpis tam je, tak potom budete mať vy veľmi vážny problém vysvetľovať, kto koho motivoval a na čo. Ja motivujem svoju klientku v súlade so zákonom a ona je povinná sa riadiť mojimi krokmi, inak končí zastupovanie. Ale vy ste motivovali moju klientku, v úvodzovkách motivovali, v hrubom rozpore so zákonom, pod nátlakom, a moja klientka čokoľvek podpísala v tiesni. Tak ako uvádzam a znova opakujem, celé to bude mať do hru pred orgánmi činnými v trestnom konaní a v konaní o ochranu osobnosti. Ešte poslednú vetu. Ďalej nemocnica uvádzala, aspoň v tej správe, že ako to bolo, že pripravujú kroky na podanie nejakých podnetov. Takto píše. Ešte ich nemáte? Nemocnica plánuje v prípade podniknúť aj právne kroky. A ja sa pýtam, ešte ste ich nepodnikli? Ešte ich nemáte učinené? Veď som sa mala dopustiť niečoho nezákonného. Ešte len plánujete? Ja na vašom mieste, už to mám dávno podané. A sa teším na to, čo podáte. A tú zodpovednosť si skutočne vezmete, pretože odnímať dieťa matke po pôrode, ako je skutočne barbarstvo, ohávnosť až morbidnosť. Celá vec skončila tým, že klientka, podalo sa návrh na neodkladné opatrenie, išiel pred polnocou, klientka oznámila nakoniec nemocnici, čo sa podalo, na základe toho ustúpili.
Na ďalší deň mi znova s plačom volala matka, že chcú je zobrať dieťa, testovať na COVID. 4-hodinové, 5-hodinové dieťa odňať a testovať na COVID. Neviem presne, teraz vám z hlavy nepoviem, od koľkých rokov sa testujú deti. Od 10, od 8, Julita, prosím. Od 10. Juditka, prosím ťa, aj prever to skutočne, či to tak je. Je to tak, od 10. Áno, dobre, takže od 10. Za akým účelom sa išlo odňať matke 4-5 hodinové dieťa na testovanie COVID, strčiť jej tú špajchtľu tomu maličkému teličku, ktoré má všetko mekučke, ešte v tom nožteku, v hlavičke, a tam jej strčiť špajchtľu na COVID? Vy ste normálni? A ja vám ešte poviem jedno, čo mne, skutočne, keď ste advokát, vám veci sa skladajú inak ako lajkovi. Inak to vnímate, vidíte iné obrazy toho príbehu. Máte kauzálne myslenie. A keď máte kauzálne myslenie, vám z toho všetkého vzíde iba jedna otázka, a skutočne legitímna otázka, ako som už minule položila, a ktorú položím znalcom, či, a je to trošku od iného súdka, teda či chorobnosť, ktorá v súčasnosti je v príčinej súvislosti, môže byť v príčinej súvislosti s prekrývaním si dýchacích ciest, s inhalovaním v úvodzovkách vlastných výlučkov, s znižovaním imunity. Skutočne jedného dňa príde legitímna otázka príčinej súvislosti zvyšovania chorobnosti a zahlcovania nemocnice pacientmi na úvodzovke COVID. Samozrejme, keď ten COVID dýchajú. A teraz je tu druhá legitímna otázka. 4-5 hodinové dieťa testovať na COVID. Ja skutočne mám ako advokát pocit, že tu už ani nejde na to, že oni vám zistiu nejaké vzorky, čo vám je. Ako presne, Noro, ako ste vravel v tej relácii v piatok, sa rozoberala otázka, či tie výsledky sú spoľahlivé, nespoľahlivé. A ja som vám vtedy vravela, ja kašlem na spoľahlivosť tých výsledkov. Viete, čo je pre mňa ako advokáta otázka? Čo zavádzajú do tela tými špajtlami? No, takto, pani Krajníková, vôbec sa s tým netrápte. Matovič povedal, že ak ste negatívna, to nič neznamená. Takže tie testy podľa Matoviča nie sú v poriadku. Noro, znamená, znova kladiem otázku. Práve to nie, áno, preto som povedala, mňa neznamená výsledok, pretože ako advokát ja kauzálne viem dávno tú odpoveď, to, čo povedal teraz, že to nie je podstatné. To ja viem už dávno, ako advokát, keď si naskladáte skutkový stav veci, že toto nie je podstatné. Preto sa v piatok som sa pýtala ako advokát, o čo tu ide. Ja by som sa bála toho, čo sa zanaša do toho tela. A tam hľadajme otázky. Prečo sa potrebuje testovať štvorhodinové dieťa? Len niečo sa mu asi chce zaviesť do organizmu? Alebo poškodiť? Nie je normálne, že vy štvorhodinové dieťa vezmete na COVID-19. Tak to je... Poďalšie, poviem vám skúsenosť od klientky. Nahrávala, aj natáčala si to. Až tak bola pre nich hrozbou, že chodili v skafandri. Preto vám vravím, ja ako advokát vidím x krokov dopredu, než ich vidíte vy lajci. Mne keď klientka povedala, že budú v skafandroch okolo nej chodiť, a viem ako advokát, aký je stav v nemocnici, a poznám, ako sa veci dejú, konajú. A presne stalo sa to, čo mi vravela. Ona bola na jednej izbe, izolovaná, lebo je COVID pozitívna, epidemiologického vyšetrovania COVID pozitívna. Čiže znamená, že ona vôbec nie je COVID pozitívna. A na vedľajšej izbe, akože vyšetrená epidemiologická pacientka na COVID pozitívna, čo ja si myslím, že tiež nemusí byť COVID pozitívna. Ale berme, že ak by mali byť obidve COVID pozitívne a sú v dvoch izbách, a lekári chodili z jednej izby do druhej, v tom istom overali, iba si menili rukavice. Vážená nemocnica, to čo má znamenať? To z koho vy tu robíte bláznou? A vy si ešte poviete, že moja klientka bude platiť náklady na tie vaše mundúry? A vy v tých mundúroch chodíte po celom oddelení z jednej infikovanej izby do druhej? Akože takto? Policajti vstúpili na pôrodnú sálu. V čom? Čo mali na nohách? Tam pôjdu legitímne otázky ďalej na iné orgány. Nemocnica, vyzývam vás, podajte na mňa trestné oznámenie. Skutočne vás vyzývam a začne šetrenie. Pani doktorka, pred malou chvíľou sa k vašej osobe vyjadrila aj ministerka spravodlivosti, pani Kolíková.
Pri advokátoch, ako aj pri ostatných právnických profesiách je na mieste vyžadovať veľmi prísne nielen dodržiavanie princípov práva, ale aj etického kódexu. Šírenie dezinformácií o ochranných opatreniach týkajúcich sa pandémie je hrubo za hranicou takéhoto správania, ktoré by sme od advokáta očakávali. Toľko, ministerka spravodlivosti, k vašej osobe. Dobre, dobre, povedal k mojej osobe, neviem, či je to k mojej osobe. Áno, je to k vašej osobe. Je to k vašej osobe. Dobre, ak je to k mojej osobe, ešte raz tú vetu pomaličky mi prečítajte prvú. Prvú vetu chcete, úplne pomaličky. Mm-hmm. Citujem, ako to vyšlo. Mária Kolíková sa vyjadrila k incidentu z košickej pôrodnice, kde dôležitú úlohu zohrala advokátka Adriana Krajníková. Pri advokátoch, ako aj pri ostatných právnických profesiách, je na mieste vyžadovať veľmi prísne nielen dodržiavanie princípov práva, ale aj etického kódexu. Bodka, stopnem. Poprosím vás, pani Kolíková, uveďte presne, ak to je mierené na mne, uveďte presne s poukazom na paragraf konkrétneho ustanovenia zákona, v čom som porušila zákon a etický kodex. Pokiaľ to neuvediete, prosím vás, do 3 dní ja na vás podám trestné oznámenie za šírenie hoaxov a ohľadne otázky ochrany osobnosti. Nie rozprávať všeobecne týmito bezduchými slovami a bezobsažnými výrazmi. Skutočne mám toho dosť. Povedzte, čo som porušila, dajte to na verejnosť. V opačnom prípade ja na vás podám trestné oznámenie za ohováranie, ak to teda malo byť mienené na mne, lebo skutočne nemám to prečítané, vychádzam zatiaľ iba z vášho čítania. Ja vám to prepošlem. Ak to malo byť proti mne. Prosím? Áno, ja vám to prepošlem v linku úplne. Prepošlite mi to. Ak je to mienené voči mne, verejne vyzývam pani Kolíkovú o označenie zákonného ustanovenia, ktoré som mala porušiť, a o označenie presne znenia zákonného ustanovenia etického kodexu, ktorý som mala porušiť. V opačnom prípade, pani Kolíková, sa vy dopúšťate trestného činu ohovárania mojej osoby a budem to aj voči vám riešiť. Adriana, ty si nepochopila to, čo povedala pani Kolíková. Pani Kolíková povedala toľko, že každý jeden advokát má presne dodržiavať etické kódexy. Áno, ty si ich dodržiavala. Počkaj, ty si ich dodržiavala. Druhá vec je, že pani Kolíková, keď takto vystúpi a už vieme, že proti tebe začalo aj nejaké to konanie na Slovenskej advokátskej komore, ja by som to doslova nazvala toto vystúpenie pani ministerky ako ovplyvňovanie budúceho možného výsledku, ako advokátska komora rozhodne. Pretože ministerka spravodlivosti nemala by takýmto spôsobom zasahovať do samosprávnych právomocí advokátskej komory a tu som veľmi zvedavá, ako sa advokátska komora s tým vysporiada, pretože jedna vec je konanie proti tebe, ale druhá vec je konanie pani ministerky z pozície ministra, ktorý má akurát také právomoci, aby bol toaleťák na súdoch a toto si dovolí. Čiže upokoj sa, prosím ťa, ja viem, že toho, fakt viem, že toho máš veľa. Upokoj sa. Uvidíme, čo pani Kolíková myslela. Daj jej chvíľu čas. Judit, počúvaj, Judit, to nie ide o otázku, či sa mám upokojiť, akože ma veľmi dobre poznáš môj spôsob komunikácie. Ja som absolútne pokojná. Ja rozprávam dobre týmto spôsobom. Ak reagujem, sekundu, musím to napojiť na nabíjačku. Ak reagujem na nezmysly, klienti, ktorí ma poznajú, aj sudcovia z súdnej siene, tak poznajú môj prejav. To nie je otázka toho, aby som... Ja som absolútne v kľudi a v rozvahe. Akorát vás prosím, pani Kolíková, označte zákon, ustanovenie, ktoré som porušila v opačnom a poprosím vás, do 3 dní to označte. Buďte taká dobrá. Pretože nie je, otázka nestojí tak, že vy budete vypúšťať prázdne, ničím nepodporené svoje vlastné subjektívne úvahy. Toto je vaša subjektívna úvaha. Ak ste vy svojou subjektívnou úvahou sa dotkli do mojich práv na ochranu osobnosti, budete si to zodpovedať a my dve sa postavíme z oči v oči na súdia. Skúste prísť bez advokáta. Ja prídem bez advokáta. A tam si vyjasníme, kto čo porušil. Lebo ja doposiaľ neviem, čo som porušila a váš úradný postup musí spočívať v tom, aby ste označili, čo som porušila. Pretože vy tu nevystupujete ako niekto, hoci kto z ulice, kto môže povedať a nemala rúšku a urobila to. Nie, nie. Vy ste vystúpili ako ministerka, tak vás prosím, doplňte svoje vystúpenie o paragraf, ktorý som porušila a buďte taká do 3 dní, pretože potrebujem sa chrániť. V opačnom prípade ja na vás podávam trestné oznámenie. A verte mi, mám už za sebou advokátov.
Ďakujem. Dobre. Poprosím vás, ak ešte niečo na mňa máte, budem skutočne musieť ísť. Nie, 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 my už máme prestávku. Ďakujeme veľmi pekne, držíme vám palce. Áno, ja som vám to poslal do mailu mimochodom, takže si to môžete naštudovať. Díky pekne, budem reagovať a sledujte skutočne aj Facebook, dávam tam, aj pani Koliková, sledujte Facebook, dávam tam poučné veci. Kľudne si môžete zobrať aj z toho, čo budem uvádzať, aj právne. Všade sú paragrafy, takže zľahčím vám ja týmto prácu. Takže zatiaľ ešte raz zdravím vás všetkých, majte sa. Ahoj. Veľmi pekne. No, Adriana, teraz včil čo? Je 38 pomaly. 38, a potiahneme do 12.10, dáme prestávku. Niektorí musia pracovať po obede. Ešte. Ja, niektorí ešte musia pracovať. Chceš prestávku veľmi? Nie, ja pokojne túto pani doktorku už zložím a naštartujem štúdiový telefón. Naštartuj tam toho, inak ostatní, vidíte, že aj pápež nosí rúško, buď ako pápež, toto je katolická propaganda, ktorej som teda podľahol a šírim ju ďalej. No, kto by nechcel byť ako pápež? Správny katolík, niže ako? Ja by som chcel byť pápež. Ja skôr ako zaznie telefón, tak tu mám mail práve od ľudí, ktorí boli vyjadriť podporu v Košickej nemocnici, ako to predbiehalo. Takže poslucháč počká na linke chvíľku. Dobrý deň, som vaša stála poslucháčka z Košíc a chcela by som opísať svoj včerajší zážitok z fakultnej nemocnice, kde sme boli s dcerou podporiť mladú mamičku. Zdôrazňujem, išli sme ju podporiť, nešli sme protestovať, ako to bolo v niektorých denníkoch spomenuté. Zišlo sa nás tam do 20 ľudí, zapálili sme sviečky a zatlieskali sme mladej odvážnej mamičke. Asi po 10 minútach nabehlo 6 policajných aut, z ktorých vystúpili policajti, prišli k nám, bolo ich viac ako nás a ich hlavný šéf nám veliteľským hlasom oznámil, že toto zhromaždenie je nezákonné, je v čase zákazu vychádzania, zval nás, aby sme opustili priestor a prstom ukázal na osoby, ktoré nemajú rúško, aby boli riešení za priestupok. Po otázkach, čoho sme sa teda mali dopustiť, že sme si, nie sme si vedomé porušenie zákona ani priestupku, teda prečo od nás vyžaduje predloženie občianskeho preukazu, nám pán policajt povedal, že je to potrebné pre plnenie úloh policajného zboru a potrebuje zistiť, či nie sme osoby v pátraní alebo hľadané osoby. Toto sa zdalo ako pokus o policajnú zastrašovaciu praktiku, no ako náhle sme im položili právne otázky, začal sa vykrúcať a nakoniec si len údajne potreboval overiť, či nie sme hľadané osoby. Opísal si naše údaje do zápisnička, boli sme ešte raz všetci vyzvaní na odchod, tak sme v tichosti opustili areál. Chcem zdôrazniť, že to bola tichá podpora pár ľudí pod oknami. Nikto tam nič nevykrikoval, ani nerobil hluk. Písali, že polícia musela zasahovať, no nemusela. Odišli by sme za pár minút, len nás tam zbytočne všetkých zdržali a urobili tam väčší hluk ako my všetci. Celá akcia policajného zboru pôsobila ako gestapo s hlavným náčelníkom, z ktorého mal i strach, no ako náhle bol vyzvaný na legitimáciu, ostal v šoku a neisto hľadal doklady. Z celej situácie mám pocit, že sa nemocnica zľakla, čo sa bude diať a zavolali na pomoc ozbrojené zložky. Nábehom policajtov sa mal vniesť strach, no nestalo sa tak, čo dokazuje fakt, že sme nedostali žiadne pokuty. Napriek tomu, že sme údajne porušili minimálne 3 nariadenia, len toľko k tomu, ako sa aktuálne zneužíva polícia na zastrašovanie ľudí. Pane Bože na nebesiach, ja ti ďakujem, že ešte takíto Slováci existujú. Ty keď mu dávaš občiansky, ty si opíšteš jeho údaje. My potrebujeme jeho služobné číslo, to veď mal by to mať na uniforme. Opíši, odfoď si ho do albumu. Hej, týchto ľudí treba, alebo mne toto hodne pripomína, ja som toto počul z úst komunistického policajta. V mene zákona rozíďte sa. Ja to už viac nechcem počúvať toto. No, žiaľ, asi keď sa nedvihneme hlavy, tak budeme. Poslucháč vydržal na linke, veľká vďaka. Hej, vydržal. Tu je Tibor. Ja som posielal cez víkend mail doktorke Krajníkovej, aj vám som posielal maila ohľadom toho avifaviru. Ja som to aj študoval, čo to je. Je to inhibitor. A je celkom dosť účinný. Viete, my tu nás žijeme v 21. storočí a hráme sa nejaké sprosté rúška, ako keby nás išli spasiť. Viem, že máme tu jeden medicínsky, druhý právny problém, absolútne sú rozídené. A pritom Rusi a Bielorusi si tam užívajú tieto inhibitory, hneď ich nasadzujú, ako príde chrypkové obdobie, hneď preventívne. Nič im není, možno, že Rusom teraz je. A ten avifarin, čo vy ste vlastne uverejnili aj na Infovojne, kedysi dávno, však to je normálny inhibitor, ktorý vlastne redukuje množstvo tých vírusov o 62,5%.
A ja som úplne presvedčený, som to posielal vlastne aj pani Kránikovej, že toto je podľa mňa už zanebané zdravotné starostlivosti s následkom smrti. Tých 71 ľudí vôbec nemuselo zomrieť, keby im to nasadili od začiatku. Keď si pozriete PDF-ko od ministerstva zdravotníctva, čo za lieky sú tam vymenované, tak medzi nimi je dokonca aj plakvenil. Ja som sa rozprával s môjim doktorom a tu na Žiline, pretože dvaja tam idú zomrieť a mi povedal, no tak my tam nasadzujeme Remdesivir. Ten, to je také placebo, to aj tak neúčinkuje, to je tak možno, že účinnosť 6%. Takže my tu na akože počúvame WHO nejaké debilné, ktoré nám povie, že Remdesivir, len aby sa niečo nepovedalo, že im dáme. A pritom Čína to nasadila, že povedali, že úspešne to nasadili, nasadili Avifaviri, inú, proste tá istá účinná látka je nerázov. A ako je možné, že my si nedovolíme to kúpiť? Podľa mňa to už fakt hranične z genocidou, ale toto by malo ísť normálne na trestné oznámenie. A potom ešte je tu jedna dôležitá vec, že viete o tom, že Lukašenko ako vypustil tú informáciu o tom, že Bill Gates sa mu vyhrážal s tými piatými bodmi, ja tu na nej pozerám, že impulse extreme lockdown on his people forced them to wear masks, impulse very strict curves, impulse police state, crash the economy. Toto je presne to, čo sa robí aj u nás. A náhodou nedostal aj ten náš Matelko tiež nejaký úplatok, keď vykonala to, čo Lukašenkovi ponúkol za úplatok zase Bill Gates. Lebo mne to tu tak trošku smrdí, že asi háno. No, musíte sa mi k tomu vyjadriť. Majte dobre, sa. Ďakujeme. Chcete k tomu niečo povedať, alebo... Ja nechcem nič, pani doktorku mám na linke, lebo chcela sa ešte narýchlo vyjadriť k tomu, tak ju teda šupneme na linku. Nech sa páči, pani doktorka, tak keď ste sa teda takto... No, volali, viete, fakt mne skutočne volajú ľudia, plačú mi do telefónu a teraz znova jedna pani plačúca mi volala. S deťmi, 6-ročné a 8-ročné dieťa, robia na ňu nátlak, že pokiaľ sa nedá otestovať, tak neprijmuje deti do školy. Ja keď som teda pred chvíľočkou apelovala na pani Kolikovú, znova, pani Koliková, buďte taká dobrá, riešte to, že robia sa nezákonné nátlaky na matky, že ktoré keď sa nedajú testovať, tak im deti vezmú, im deti nepríjmu do školy. Pani Koliková, tu sa totiž, my nemáme regulérne zákonné nariadenie na povinné testovanie. Ak ho máme, prosím vás, okamžite ho zverejnite teraz do všetkých médií, čo len do jedného. Zverejnite ho na stránke ministerstva spravodlivosti, ktoré zákonné nariadenie, opatrenie, nazvite si ten správny akt, aký už je, taký predložte, ktorý na základe ktorého je povinné testovanie. Okamžite vás na to, pani Kolíková, vyzývam, pretože tu sa vydávajú interné predpisy škôl, nemocníc, súdov, kde koho, k tomu. Vydávajú sa interné predpisy na týmto spôsobom, že na základe nariadení vám prikazujem, na základe nariadení vieme koho. Tu sa fabulujú, vymýšľajú ústnym podaním povinnosti, ktoré sa vsúvajú do interných predpisov jednotlivých prevádzok a inštitúcií a na základe týchto neidentifikovateľných uložených povinností sa ľudia šikanujú a terorizujú, aby podstúpili testom za sankcie nevzatia im deti do školy. To je čo? Tak preto ja vás vyzývam, pani Kolíková, ak máte takú starosť o zákon, zverejnite okamžite na stránke ministerstva spravodlivosti ten správny akt, ktorý ukladá povinnosť sa testovať. V opačnom prípade všetci, kto ste tam, konáte nezákonne a ste zodpovední za nátlak, za vyhrážanie sa a za celú tú šikanu, ktorá prebieha na celom slovenskom národe. Mňa volá celé Slovensko, pani Kolíková. Celé Slovensko, ktoré má jednu jedinú otázku, ktorú som zverejnila na facebookovom statuse, asi ju prečítajte. Tlačia nás testovať inak, z práce nás vyhodia, inak nám deti nezoberú do školy, inak nám dajú pokutu a tak ďalej. Piatýkrát opakujem, pani Kolíková, ja zvyknem 10-krát opakovať, lebo zvyknú. Stačí raz, pani Kraníková, tlačí nás čas. Nemyslím si, že stačí raz. Ešte raz, pani Kolíková. Zverejnite okamžite na stránke vášho ministerstva zákonný právny titul s poukazom na zákonné ustanovenie, na základe ktorého je uložená povinnosť testovať sa slovenským občanom.
No som kričala otázku, bolo ju počuť. Hádam, bolo počuť. Takže týmto končím a ešte raz za všetkých pozdravujem a utekam si ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Majte sa všetci. Ďakujeme pekne. Toľko pani doktorka. Ďakujeme. A má pravdu, má absolútnu pravdu, pretože jednoducho ty, keď ja viem, že žijem na ružovom obláčiku, ale už chápete, keď sa jak autista držím toho, že tu musí platiť ústava, tu musia platiť zákony a že jednoducho povinnosti je možné ukladať jedine na základe a v medziach zákona? Šamorínske vrabce čvirikajú. Pozdravujem, Peťo. Psychopatovičová manželka Pavlinka porušila nariadenie svojho manžela a navštívila v sobotu cintorín v Harichovciach. Klebete o tom celé Harichovce. Spišské vrabce odkazujú Šamorínskym. Ďakujeme veľmi pekne. No, pekne. A máme telefonát. Haló? Haló? Áno, nech sa páči, počúvame. No, dobrý deň. Viete čo, aj keď sa to nepatrí, ale ja by som chcela upozorniť na video, ktoré bolo v piatok na Slobodný vysielač. To tam hovorím, pán Veka, určite viete, o koho ide. Ale upozorním hlavne o tom, že na zhruba okolo 38 minúte hovoril výzvu k Slovákom. Tá výzva je taká, za ktorú fakt by som myslela, že mu treba poďakovať. A ja by som povedala, že mali by si to všetci prečítať a možno aj vy by ste to mohli uviesť, pretože tam myslím si, že by sa všetci Slováci, ktorí majú nejaké právnické vzdelanie, mali hanbiť, že toto už neurobili. To, čo urobil človek, ktorý je iným štátnym príslušníkom, hej, doporučovala by som, je to 38. minúta, keď nikto nechce čítať celé to video a fakt je to výzva pre Slovákov dodržiavať zákony, pretože sa tu porušujú zákony. No, ďakujem pekne. Dúfam, že sa nenahnevate, že propagujem iné video, ale je to tak zaujímavé, že by si to mali Slováci prečítať a tí všetci, ktorí čušia na Slovensku, ktorí sa boja, by sa mali hanbiť. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Do počutia. Mám tu aj reakciu zdravotníka, ale normálnu, nie, že prskám sliny. Ahoj, Adrián, máš tam dve právničky. Všetci vieme, čo sa stalo v Košiciach. Som rada, že ako zdravotník som túto situáciu nemusela riešiť. Poukazuje na absolútny marazmus a právny bordel v tomto štáte. Je pravda, že každý pacient má svoje práva, či už ten, ktorý prichádza do nemocnice, alebo tí, ktorí tam už sú. Samozrejme, má aj svoje povinnosti. A každý zdravotník má svoje povinnosti, ale zároveň aj práva. A teraz hypoteticky. Predstavme si, že COVID je super infekčné a super smrteľné ochorenie. Pacient prichádzajúci do nemocnice odmietne v rámci vstupného screeningu otestovanie 100% spoľahlivým testom. Zdravotnícky personál nemá zákonné možnosti, ako donútiť pacienta k testu. Zároveň nemá zadefinované žiadne postupy, čo má v takomto prípade robiť. Preto pacienta príjme bez testu, lebo ak by ho neprijal a pacient umrie na inú diagnozu, napríklad vykrváca, nie je ničím chránený, bude to zanedbanie starostlivosti. Lenže tento pacient, ako sa ukáže, má tento supersmrteľný vírus a do 2 týždňov všetci umrú. Kto bude v prípade žalob pozostalých zodpovedný? Viem, že je to pritiahnuté za vlasy, ako všetko, čo sa dnes deje. Ale poukazuje to na absolútnu neschopnosť tejto vlády, ktorá už dávno toto mala ošetriť zákonom a zaslať opatrenia, ako majú zdravotníci v takomto prípade postupovať, aby boli sami chránení v prípade žalob. Samozrejme, ak je tento vírus tak nebezpečný, ako nám to už 9 mesiacov tvrdia. Celá situácia otvára Pandorínu skrinku, do konfliktu sa dostávajú práva a povinnosti pacientov s povinnosťami a právami poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. A nie, nesúhlasím s tým, čo sa udialo v Košiciach. Je to nonsens. Lenže dnes, ak príde do nemocnice pacient s aktuálnym krvácaním a nesúhlasí s tým, že ostane, lekár má možnosť mu dať podpísať negatívny revers, kde uvedie všetko, čo pacientovi hrozí, kde o tom pacienta dôkladne poučí, pacient to deklaruje svojim podpisom a ide domov. Čokoľvek sa stane po jeho odchode, personál v prípade žaloby chránený. A teda asi sa opakujem, ale ak je COVID taký nebezpečný, jedným z prvých opatrení vlády mali byť dané jasné postupy v prípade hospitalizovaných pacientov a tiež aj to, ako postupovať, ak pacient tieto stanovené postupy odmietne podstúpiť. Tie však dodnes zdravotníkom nikto nedal. A v podstate je to celé na dlhú právnu debatu s množstvom argumentov z jednej aj z druhej strany. Nuž ale Matovičovi právnici zjavne celé leto spali tak, ako on. Ďakujeme za tento názor.
Presne toto je ten problém, čiže v takomto prípade to bude zase robiť len súd, súdy budú zahltené, ale keď sme už pri tých Matovičových právnikoch, ako si to Aďa nazval, tak kamarátka mi poslala to uznesenie vlády a počúvajte toto. Výnimka z toho, čo sa to tu akože má diať, z vychádzania, hej? No, tak počúvajte toto. Pobyt v prírode, v extraviláne obce, v rámci okresu, v prípade hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy a Košíc, v extraviláne, v rámci územia mesta. Ešte raz to prečítam. Pobyt v prírode, v extraviláne obce, v rámci okresu. V extraviláne čoho? Od bydliska? Lebo to ste tam nedodali. Nie, čiže ja sa môžem chápeš, ja sa môžem po celom Slovensku prechádzať, pretože sú tak neschopní, že toto tam nevedia dať. Ak to tam zajtra bude, vieme, že počúvajú. Ďakujeme veľmi pekne. Pokým to tam nebude, tak nepočúvate. A tým pádom môžu všetci vychádzať, kam len chcú. Pozdravujem, prechádzam sa v prírode, pani. Všetci páni a panie tam. Vážení, máme telefonujúceho poslucháča. Haló. Dobrý deň, Martin, poslucháč pri telefóne. Pozdravujem vás, páni, obidvoch, aj vašu zamestnancovku, pani Juditu. A som rád, že tam ona je práve, lebo by mi mohla poradiť, že čo asi v zahraničí tieto pravidla, čo sa týka rúšok a testovaní, najmä v Nemecku a tak ďalej, či náhodou nevie ohľadom týchto ako iných štátnych vecí, lebo kopu nás pracuje v zahraničí a máme problém, že sa tam dostať a vlastne ako platia tie pravidlá, že keď som občan Slovenska, či mám aj tam nejaké práva, alebo nemám tam žiadne, musím dodržovať ich zákony. Moment, ako stojí otázka? Ako stojí otázka? No, vy ste teraz na Slovensku a chcete ísť do Nemecka, alebo do Rakúska, alebo do Švajčiarska? Nie, on sa pýta, vidíš, toto si vraví právne, on si myslí, že nemecký zákonodárca je banda debilov, akých máme my, a prijal všetky opatrenia nezákonne, a on sa chce nejakou takouto kľučkou tomu vyhnúť. No, vidíš to. A to nemám ani právnickú školu. Ja ďakujem veľmi pekne. Ja som to odtiaľ, aby som prekladal. No, ako som spomínal na začiatku, proste existujú štáty, ktoré si to urobili poriadne. A ak Nemci to urobili nejak zle, čo ja pochybujem, ale ak áno, tak asi nemecký právnik sa musí na to pozrieť, ktorý pozná nemecké právo. Čo si tí právnik neznamená, že ešte pozná všetky nuancy, čo je francúzského práva, nemeckého. Ale vidíš, ten francúzsky predseda vlády už má problémy, samozrejme, lebo však robilo sa všetko. Vidíte sa, ono na začiatku, keď nikto nič nevedel, ani my, nikto nič nevedel, hej, a ľudia sa naozaj chránili, však ľudia si, spomente si, rúška neboli, hej, ľudia si to šili sami, dávali to zadarmo ostatným, rozdávali to. Veď tí ľudia sa postavili k tej informácie, ktoré prichádzali, tie nepravdivé a premrštené a hlavne tie predpovede. Ľudia sa samozrejme zľakli, i žiadne iné informácie nemali, tak sa začali správať. Samozrejme korektne, drvivá väčšina ľudí. A zodpovedne. No ale keď oni vidia za 7 mesiacov, že čo bolo predpovedané a čo bolo povedané, nie je celkom pravda, že nútia ich chodiť na testy a s rúškami, ale minister Sulík nemusí, Matovič nemusí, jej, a ostatní a v parlamente nemusia a proste plno ľudí, ktorí nemusí, len ty debilko musíš, hej? No tak samozrejme, že sa k tomu začnú stavať, ako by som to povedal, tak inteligentne, skepticky. Hej, skepticky sa začnú stavať k tým vašim sračkám, ktoré vypúšťate cez televízie a cez ostatné médiá. To je celé. A čuduješ sa im? Ja keď ti poviem 5 krát, že tu máš euro a furt mám prázdnu ruku, tak 6 krát, keď ti poviem. Vieš, jak to je? To je normálne ľudská povaha. No možno, keby ste si nerobili kšefty miliónové bez nejakých verejných zakázov, keby ste nosili aj vy tie rúška, keby ste nešiel na svadbu, keby ste si nechodil do reštaurácie, ktorá má byť zavretá a odišiel z nej bez rúška. Hej. Keby ste tieto veci nerobili, možno by ste tých ľudí mohli všetkých ešte dodnes vodiť za nos. No ale tak... A druhá vec je, a to si musí každý jeden uvedomiť. Ja viem, každý má nejaké...
títo sociopati, psychopati medzi nimi, čo sú, hej, a majú strašne veľa peňazí, on má dôvod na to, aby žil a nebude hazardovať so svojím životom. On možno psychopat ti podreže krk, ale on o seba sa bojí. A ty si myslíš, že keby to bolo naozaj všetko také nebezpečné, také zlé a toto všetko, táto, ako sa to volá, pliaga, hnusoba a neviem čo, sme vo vojne a všetky tieto výrazy sa používajú, prostý človek iba to vníma pod Prahu a potom je z toho pokakaný. Ty si myslíš, že by nechodili do toho parlamentu v skafandroch? Alebo že by nerobili z domu? Rozumieš, že by zo svojej výlky za niekoľko miliónov, že by tam niestadial by robili, že niestadial by hlasovali? Že by si behal po parlamente bez rúška? Že behá po ulici bez rúška? Ale ty musíš, samozrejme, v daždi. On nemusí. Myslí si, že on by sa nechránil, keby to bolo naozaj tak zlé, ako ti to tvrdí? Zamysli sa nad tým. To je no, iba to taká, taký návrh. Tu mi píše aj poslucháč, že keby bol ten vírus taký fakt vražedný, tak Verchuška by sedela v bunkroch a nie volať testovať plebs. Samozrejme. Alebo na cintoríne v Harichovciach po prípade. A posledný telefonát dnešného dňa. Haló? Dobrý deň, volám z krajiny bezdomovcov, Anglicko. Ja mám odkaz pre Slovákov. Je jedno, či budú testovaní alebo nebudú testovaní. Tak či tak stratia prácu. Všetci prídeme o prácu. Ďakujem. Trefa do čierneho. Ďakujem. Ak sa budú takto správať, tak ako sa správajú. Všetci budeme bez roboty. Takže otázka, či skôr, či ťa skôr zabije koróna, alebo ťa skôr pripraví Matovič o robotu. No. So Sulikom a so sociálne, silne sociálne cítiacim Milankom. Hej? Krajniakom. Áno, hej? S tým hlavne. No. Lebo väčšieho Ľudomila a sociálne cítiaceho človeka som v živote ani nevidel. Ja si myslím, že Ježiš Kristus by bol druhý v poradí hneď po pánovi Krajniakovi. Hej? Nechcem sa nikoho dotknúť, ale mi to tak pripadá. Ja som svetejšieho, Dobromila, lepšieho, ani som ho nepočul, ani v rozprávke. Ty hej? Dobromil. Možno raz budú nejakí spisovatelia, čo to spíšu. Takto ti to všetko bije do očí, máš to pred sebou, proste odohráva sa ti to pred očami. Ako je to možné, že to nevidíš? No a niektorí. Teraz... Ešte rada by som nadviazala na to Nemecko-Rakúsko, len na chvíľočku. Keď bola tak... Lidka, zapamätaj si myšlienku, pretože dnes je taký deň, že sa nám pripájajú do vysielania len tak Habakuk, páni doktori. V krátkosti, pán Štefan Harabín. Toto je normálne už prepad. Pán doktor, nech sa páči, počúvame. Ja som, pán redaktor, len chcel upozorniť na tú vec... vo vzťahu, ktorej sa pýtal ten občan z Nemecka. No nech sa páči, počúvame. Hovorte. No, on sa pýtal aj na to, či má povinnosť nosiť rúško. No nemá povinnosť ani v Nemecku, pretože evidentne ide o článok 3 Európskeho dohovoru o ľudských právach, hovoriaci o zákaze mučenia. A pokiaľ viem, Nemecko takisto ratifikovalo Európsky dohovor o ľudských právach a nemalo výhradu voči článku 3. Nemohlo. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Adrian, ja ešte tuto chcem ukázať divákom niečo a poslucháčom to popíšem. V bratislavských novinách vyšiel takýto článok, že vidíte tu Harabinov, keď tam bol, že titulka. V bratislavskej MHD cestoval pasažier bez rúška. Išlo o Štefana Harabina, ktorý sa teraz dožaduje uloženia pokuty. A teraz mi povedz, lebo toto nie je hoax, ten titulok, toto je realita, tvrdá realita na Slovensku. A teraz mi povedz, nešvihá ti z toho, že toto sa tu deje? Nešvihá ti z toho, že toto nie je hoax, že to nie je rozprávka, že si to nevymyslel Hemingway? Že toto je realita na slovenských uliciach? Hej, išiel bez rúška, a teraz sa dožaduje uloženia pokuty. Rozumiete tej absurdite, ktorá tu vládne? A samozrejme, že sa dožaduje uloženia pokuty, lebo vie, že mu nemôžu dať. Rozumiem? Chápete tú absurditu, čo sa tu deje? Čo sa týka právnej stránky? Toto nie je teraz o lekárskych veciach. Tu ide o to, že štát sa nám rozpadáva pred očami. A kvôli nejakej koróne si ho necháme vziať.
A tu je ten problém. Áno, toto hrozí, hej. A dneska to je koróna a zajtra tu bude niečo iné a furt to bude niečo. A furt budem tolerantne sa pozerať kvôli väčšiemu, jak ten mazák, že kvôli budem veľký človek a nechám si vziať štát. Lebo čo? Lebo ty si mi niečo povedal? Krucinál. Rozumieš? Však to môžeme ísť rovno do Severnej Kórey žiť. On sa dožaduje uloženia pokuty. Veď to je choré. Že to vôbec existuje takáto situácia. Adrianko, veľa hodín. Ja viem, veľa hodín. Ešte ďalšia práca nás čaká, aj keď teda nie je v veteri. Lúčim sa s vami. Ďakujem za podporu. Ďakujem za pozornosť. Noro a Judita, vám za spoluprácu. Majte pekný deň a zajtra sa budeme opäť počuť v dopoludni na Infobojne. Do počutia, dovidenia. Do počutia, dovidenia, pekný deň. Ďakujem tebe. Ja a prechádzky vonku. Všetkým. Už si zhasol. Už ťa nie je vidno. Lebo je tma, vieš, to ako symbolizuje. Ďakujem samozrejme posluchačom za podporu, ktorú nám prejavujete. Prosím vás, sloboda, nemáš slobodu, nemáš nič. Ani šťastie nemáš, nemáš nič. A keď mi neveríš, tak si to vyskúšaj. Ďakujem vám pekne za pozornosť. A prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk